Tak jo, tak dámy a pánové, já ja vás vítám u předposlední, předfinální debaty mezi Petrem Pelegrínem a Ivanem Korčokem. Je to debata, která je velmi zásadní kvůli tomu, že je to poslední debata během tohoto týdne a poslední debata před Velikonocema nebo před Velkou nocí. A s tím, že z této debaty bychom měli se podívat na to, jak to kandidáti vnímají, a jestli Petr Pellegrini je skutečně má jako šanci Ivana Kročoka dohnat, jo. Takže pojďme se podívat na to, jak to bude probíhat. Vemte si čaje, kávy, jídlo a pití. Budeme to teda dneska asi celkem dlouho. Jdem. Volby prezidenta 2024. Volí celé Slovensko. v tejto diskusii nemožno považovat za stanoviska a názory rozhlasu a televízie Slovenska je Slovensko voľby prezidenta 2024 duel kandidátov. V Rádiu Slovensko a na a 24. vysielame prvý duel kandidátov na post prezidenta, ktorí postúpili do druhého kola. Obom poskytneme rovnaký priestor, 30 <kým> minút čistého času, ktorý uvidia v štúdiu na monitoroch. Diskutovať budeme s bývalým ministrom zahraničných vecí, diplomatom Ivanom Korčokom. Dobrý deň. Dobrý deň. A takisto predsedom Národnej rády a strany Hlas SD Petrom Pelegrinim. Dobrý deň. Pekný deň, prajem. Pani, vítajte v Slovenskom rozhlase. Ďakujeme, že ste prišli pri mikrofóne Karolina Lacová. Uh, začneme ten, tú debatu tak ľudský. Ste po prvom kole kampane, po prvom kole volie vyčerpaní alebo ste naopak pozitívne motivovaní a aj s tou energiou do ďalšieho boja? Pán Korčok. Ja sa teda priznám, že som vyčerpaný i ja mezi náma. Jako z toho, z toho, kolik toho je, tak to je občas až neuvěřitelný. Tak oboje. Samozrejme, že síly to všetko stojí, ale na druhej strane je to pozbudenie z toho prvého výsledku, ktorý som dostal. Pozbudenie preto, lebo viem, že občania ma volili napriek, naprieč spoločenským postavením, aké majú, či sú to etnické, národnostné skupiny a aj regionálne. Má to popravde potešilo, také regióny, ako je Orava, Spíš, dobrý výsledok som dosiahol aj na juhu v mnohých mestách, takže taká kombinácia naozaj úplne ľudská. V, pohode, v tom zmysle, ja. že síli to stojí, ale na druhej strane to je pozbudenie, ktoré ja vnímam. A keď môžem dodať aj potvrdenie vlastne takéto veľké tézy, že o čo v týchto prezidentských voľbách ide a občania podľa mňa aj tým výsledkom a teda víťazstvom pre mňa v prvom kole rozumajú tomu, že ide o to, či teda aj najvyšší post štácie bude spolu s vládou a s parlamentom v jedných rukách. Tomuto občania, Dostaneme sa aj, aj k tejto rozumieť. téme, o ktorej teda vy často hovoríte. Pán Pelegrini, rovnaká otázka. Ešte máte dostatok síl? Čakajú vás teda ešte tie posledné dny pred druhým kolom? <sík> Na úvod mi dovolte možno využiť. <klasí> ja, to ja tam teda ešte doplním. Uh, inak mi tam, mě tam skáčou tyhle tě videá. S tými sa neudeláme. To je proste portál RTVS. A uh, Začnú jednou otázkou, jo. také vám príde, že Pellegrini ešte nezačala pořád jako dělat kampaň? Mne totiž príde, že strašne mu uškodilo to, že on pořád promuje ten pokoj a on vlastne nemá podľa čoho tu kampaň pořádne stavieť. Jen si počkej, počkej. takže to uvidím. výborne. tak to som zvedavý teda tým pádem, pretože, jako jasne, ja som zregistroval pár takových ten strašících videí, ktorí dělali, dělali uh, z hlasu a tak, ale teda nezaregistrovala som nic ako kampaň, jako že nevidel jako pořádnou kampaň, tak som to chtěl říct. No. <kým> Pelé říkala, že to bude dělat kampaň, že ho ľudia znajú. Uh, tohle je pravda, Hantře? Mm, toto som nepostrel také vyjadrenie, ale súhlasím, že kampaň takú klasickú ako iní kandidáti nerobili. Nerobil teda. Jo, takhle rozumiem. Že a vlastně, i Korčok je člověk, který ho spousta lidí neznalo před těma volbama, takže on taky potřeboval, potřeboval být vidět úplně jinak. Jo, on to musel dohnať. určitě to musel dohnať. To, je, to, to, je, dobrý argument túto príležitosť a poblahopriať všetkým učiteľkám, učiteľom a všetkým pracovníkom nášho slovenského školstva ku Dňu učiteľov, ktorý si dnes pripomíname. Poďakovať im za to všetko, čo robia, hoď nie vždy v ideálnych podmienkach. Pre Dostaneme sa aj k tej sociálnej budusnosť. oblasti. Ja, som im chcel popriať, je dnes ich deň, Až patrí sa. Ak sa ma ľudsky pýtate, samozrejme, ja mám ešte energie dosť. Ja som za posledné roky naozaj musel toho absolvovať veľa. Len ako predseda hlasu som prešiel Slovensko trikrát celé, postretal som 10 tisíce ľudí, takže pre mňa tá kampaň je vždy obohatením. Nikdy som nad kampaňou sa ani nesťažoval, nikdy som ani nelamentoval, práve naopak je taký paradox, že niekedy už aj keď idete unavený do nejakého kultúrneho domu alebo na nejaké stretnutie a vnímate tú obrovskú podporu ľudí, a keď by aj, a častokrát sa to stáva, že to podpisovanie a fotenie trvá ešte dve hodiny po skončení akcie, tak to vás naopak do, doplní energiou. A to, samozrejme, že každý z nás bude rád, keď už bude potom. To teda záleží. A skôr možno, čo vnímam inak, je <kým> forma tej kampane. Respektíve, čo všetko sú schopní niektorí ľudia spraviť len preto, aby zvrátili výsledok. Aj ku ale to mňa samozrejme nemôže odradiť a ja sa teším na druhé kolo, no, pretože ďakujem. to kolo ja zase vnímam tak. Že keď som sa pozrel, ako volili ľudia po celom Slovensku a volili mnohých kandidátov, nie len nás dvoch, uh -huh. tak si neželajú veľmi prezidenta, ktorý... Ja tam ma akorát řeknu, jenom ako to porovnanie. On teď, jak to aj říkal, že občas sa dvě hodiny s niekým fotí, tak třeba výborný bol v tomhle Starfest, jo. Když som sa tam fotil čtyři hodiny s detma a každý druhý dítě mi řekne Pežo, ukaž pleš, tak to skutečne je niečo, čo vyčerpává. Jo. Takže... Já jako chápu, že rozdiel medzi tým fotice s fanouškama a podporovateľmi versus prostě tyhle debilní deti, jo, to je něco, co, co jako fakt vyčerpává všechny uh, endorfíny v těle. Nebude náš národný prezident, ktorý nebude hájiť suverenitu Slovenska, ktorý bude radšej pochlebovať zahraničiu. Takže ja si myslím, že pred druhým kolom je to veľmi zaujímavo rozdané a uvidíme, ako sa nakoniec slovenskí voliči rozhodnú. Ďakujem pekne. Takže vy už ste sa aj v tej prvej odpovedi nejakým spôsobom voči sebe vyhr vyhranili. Poďme sa teda pozrieť aspoň čiastočne ešte na tú kampaň. Pán Korčok, ja. vy ste za posledné tri dni obišli Košice, Prešov, Bansku, bystricu Žilinu, Ružomberok. Všetko sú to ja. mesta, v ktorých ste vyhrali, ozaj to vyzerá ako keby ste chceli presvedčiť už presvedčených voličov. Prečo ste sa takto rozhodli a prečo teda idete touto cestou? To je dobrý sa tiež ešte samozrejme. Otázka, pardon. k pedagogickým pracovníkom. Je deň učiteľov, takže chcem im srdečne poďakovať za to, čo robia v tomto kľúčovom sektore. Keď môžem ľudský ešte podať, dnes je aj krásne ženské meno Soňa. Takže želám aj všetkým Soňava, a osobitne mojej manželke, ktorá takisto pracuje v školstve. A teraz k tej vašej, vašej otázke. No, pozrite sa, ja stále verím, že funguje, je poctivé prejsť naozaj po Slovensku. A ja som teda hneď v prvý deň po úspešnom prvom kole prezidentských volieb vlastne pokračoval v tom, čo som robil. A keď sa pýtate, kde som bol, ešte pridám k tomu spisku, spisku novú vec, dnes idem do Dunajskej stredy a mne sa zdá naozaj poctivé sa stretnúť s ľuďmi, ale vy sa pýtate na to, že či presvedčený. No tak Slovensko je Krásna, malá krajina, ale ona je dosť veľká. Znamená to aj to, že ja idem do týchto miest, ale oni do týchto miest prichádzajú napríklad tak ako pred včerom alebo včera do Košic, alebo predtým do, do Prešova ľudia aj z celých spádových oblastí. Takže... Pýtam sa to preto, že či teda Takže... máte pocit, že toto je ten kľúč, že či by to nemalo byť zvolené inak a ísť do tých miest, ktorých sa možno tu kľúč nezískali. Kľúč je komunikovať. To. Ja, ja sa teda môžem odpovedať teďko za, za, za asi. Jako pana Kolečoka. Já si myslím, že ty nechceš pred volbama jezdit do míst, kde tě lidi nevolají, pretože ty potrebuješ ukázať takovou tu pozitivní vlnu. Jo, že, ja, ja, mám tady spoustu diváků, ktorí na, na těch mítinzích byli. Byla to, pomôž mi Hantře, byla to Žilina, uh, Žilina, Bánska, košice, Bánska, to... Bystrica a zastavil sa popri tom aj Indie. Jo, a ešte ešte jako zítra, myslím, že někde je. A... Jo, v Rožomberku. a tam jde, tam přesně o to, že ty podle mě chceš ukázat ty streamy, z toho jako hezký fotky, teďko tam lidi ti a tak dále. A z toho se jako dělá daleko lepší kampaň, než kdyby se třeba teď jel uh, někam, kde vyhrál Pele, nebo třeba Foro a snažil se tam dělat kampaň. Protože v momentě, kdy ti tam lidi vypískají na tom meetingu, tak se toho chytějí úplně všechny média. Jo, a ono ti to pravděpodobně dost jako ublíží. To, co třeba dělá Rakušan u nás, a kde chodí do regionu, kde stan má nejmenší podporu, tak to je výjimka. A tam je to ale kvůli tomu, že on nedělá kampáň jako dovoleb. Teda teď už začíná, ale předtím to nebylo jako součástí toho. A tam to bylo spíš o tom, že on se snažil nazbírat jako názory od lidí a názory od toho, jak to lidi primárně jako vnímají a ve dezinformácie. dezinformace. V kdy potřebuješ dostat dav lidí k volbám, a úplne ideálne chceš, aby ti lidi volili, Potřebuješ to vzít pozitívne. Určite si Češi uh, pamatujú, jak to bolo s Petrom Pavlem, taková ta pozitívna veľká vlna, že prostě lidi se jako zvedli, řekli si: "Yes, budeme volit, bude to super, zvládneme to." A videl si to, že tohle momentum, tak Pavlovi strašně uh, vyhralo ty volby. On by je pravděpodobně vyhrál i bez toho protože měl veliký náskok oproti babišovi, ale teda ve druhém kole aspoň, ale je pravda, je, je pravda že uh, Slováci potrebovali mňa svojho kandidáta vidieť a a tak nějak jako pochopiť to, že i takováhle spádovka dokáže hrozne pomôcť. no. to teda ešte o tom, že samozrejme předtím byly boli ty protesty PSK, kde Korčok nebyl, ale myslím si, že bude veliký um, prúnik Mezi uh, lidma, co byli na protestech uh, opozice uh, proti aktuální vláde, a ľuďmi, ktorí chodí na podobné happeningy kolčoka. <kým> To základné posolstvo, ktoré Môžem. ja sa snažím od začiatku a preto si myslím, že ten výsledok bol dobrý v prvom kole, a to je, že či prezident Slovenskej republiky, aký má byť, a to znamená, či môže byť nezávislý, či môže konať bez príkazov, či môže nejakým spôsobom, čo sa podľa mňa prejavilo aj v prvom kole, spájať lebo si myslím, že dôležitým odkazom je aj to, že za mňa volili nielen mnohé, mnohé regióny, ktoré som už spomenul, ale naprieč celým politickým spektrom. Či, sú, pekne. To, či sú to, to konzervatívci, ale, alebo sú to liberáli a ďalší. To znamená, že tá téma spájania sa ukázala napriek tomu. Čo mi je podsúvané a čo vlastne od prvej minúty po druhom, po, do druhého kola prezidentských volieb Peter Pellegrini komunikuje nejaký konflikt, tak to jednoducho nie je pravda. Pani, poďme dať tým poslucháčom aj divákom <hým> čo najviac informácií a, a pokúsme sa neopakovať tie veci, ktoré teda už ste povedali v tých predchádzajúcich odpovediach. Pán Pellegrini, vy ste teda zvolili kampaň aj po boku ministrov hlasu SD, či už na rokovaní Bezpečnostnej rady vlády alebo na ministerstve práce. Vás sa to pýtam opačne, nepodcenili ste? Podľa vás tú kampaň uh, v regiónoch ja. a do akej miery vám práve toto pomohlo, že ste predseda parlamentu, môžete sa zúčastňovať aj na tých tlačových konferenciách? No, poviem vám to asi takto. Možno na úvod krátka reakcia, keďže pán Korčok už spomenul moje meno. Ja si nemyslím, že sa dá spájať organizovaním protestov. To ja som ešte také spájanie nevidel. Spájať sa dá niekde na kultúrnom podu Dobře, a to, co sa dalo 2018, keď zavraždili Jána a jak sa myslím, jeho manželka Martinu. Martina, Martinu, tak to bych teda řeknúť, že to tá bylo spojení. Uh, takže protesty, podľa mňa, tohle určite sú schopní udelať. Alebo niekde na nejakom happeningu pozitívnom, ale spájať uh, ľudí na proteste, kde sa vykrikuje kadečo na oponentov a na iné politické strany, to si nemyslím, že je spájanie. Ak tak tu vás vlastne ukazujem Bez na pán Korčok, ako on vníma spájanie. No organizovaním protestov proti druhej strane a ešte viacej rozpolčovať tú spoločnosť, ktorá už dosť má problémy s tým, že sa pomaly hádajú rodiny a, a, a kolegovia na pracoviskách. Na rozdiel od pána Korčoka, pani redaktorka, keď sa ma pýtate na tú kontaktnú kampaň, ja som neprišiel až 60 ročný konečne prejsť po Slovensku a spoznať život ľudí no, na Slovensku. Sa teraz o tej kampani, ktorá je pred tým ja som už pred niekoľkými mesiacmi opäť kampaň. Hovorím vám, som prešiel tri celé Slovensko za posledné dva roky. A je logické, že dnes áno, aj po boku pre e, mojich ministrov prezentujem výsledky tejto vlády, pretože my by sme si mohli v tejto kampani porozprávať aj o tom, nielen z letné sluby ale aj to, čo sme spravili za ten svoj politický život a tú kariéru pre občanov tejto krajiny. Ja môžem veľmi jasne rozprávať kľudne s čistým svedomím, čo sme urobili v sociálnej oblasti pre občanov tejto krajiny. Ja môžem kľudne ísť na stretnutia s ďalšími ministrami a viem napríklad aj s ministerkou zdravotníctva hovoriť o tom, koľko prístrojov sme nakúpili, koľko posteli sme vymenili, koľko nových pavilónov nemocníc sme Vy hovoríte, alebo a pripúšťate to, byť, to? pardon. Ale ja vy... doplním, že v tomto pán Korčok je minister, súčasť vlády, dokonca bol súčasťou našich všetkých vlád, aj všetkých, ktoré tu ešte existovali od vzniku Slovenska. Čiže my, minister, by sme si vláda mohli, vláda my by sme si mohli hovoriť aj treba o tom, fakty. že... Asi to nie je porovnateľné, tá dĺžka tých rokov, ktorých ste sedeli vy ale vo vláde, ja hovorím, a tie že, dva roky zhruba, ktoré sedel vo vláde. Preto preto uh, hovorím, Iván že Korčok. netreba len o sluboch hovoriť, ale treba možno povedať aj tú realitu. Áno, ja, ja aj... som hrdý, že na tých tlačových konferenciách my reálne môžeme hovoriť o tom, aké slúby sme dali a ako sme ich aj naplnili. Moja... Ja jenom doplním jednu vec. Jo. On teda mluví o tom, že on jezdil tři po... Ne tri ruky, že trikrát projel Slovensko. On de facto mluví o tom, že tu kampaň dělá inak, než Korčok a ja s ním asi jako souhlasím momentě, kdy on je součástí té politiky dlouhodobě a je předsedou Národní rady, tak asi je pravda, že nepotřebuje dělat ty veliké meetingy nebo veliký happeningy, jako dělá Korčok, nebo prostě protesty a tak dále, protože lidi, jak už říkal sám, jeho lidi jako znají. Na druhou stranu, já si teda myslím jednu věc, ve který věřím tomu, že mám 100% pravdu a to je to, že Pelegríny a všichni ostatní kandidáti, kromě Koročoka, tak se totálně vykašlali na online. A já, ja, ja nechápu, kde se tohle to jako stalo, uh, protože když se třeba podíváte na české volby, které prezidentský, který byli loni, tak uh, všichni kandidáti jeli strašně moc online. A i, i, když teď to takto tak to nejsou jenom TikToky, shorty, reelsy a tak dále, ale třeba, že jdeš k nějakému youtuberovi se ukázať do videa, který má dosah na nějakou cílovku, Korčok byl třeba u tý, u Sandry, že jo, a uh, děláš nějaký content třeba přesně jako na Facebooku, tam je tomu, že tam jsou jako všichni a celkem by mi přijde tohle to strašně jako zvláštní, jo? že jak kdyby dostal Pele od někoho informaci, že nemá smysl dělat content na online, protože stejně ho mladí lidi volit ne nebudou. A to se ukázalo v rozhovore, že není pravda, protože strašně moc mladých lidí volí Pelého. Je dost možný, že volej Pelého kvůli tomu, že rodiče volej Pelého. Ale mne přijde, že tohle byla podle mě strašně velká strategická chyba. Že se na tohle to vykašlalo, jo. <kým> Ale teď, teďko jenom jako každý máme nějakou pravdu, jo. Já jenom říkám svůj osobní názor, že přijde mi, že dneska nemôžeš volby vyhrát bez onlineu, který je strašně důležitý. Můžem? Musíš. Uh... On Pele, má dosť silnú kampaň vďaka smeru v online priestore a hlasákom. Hej, lebo oni chodia do tých alternatívnych médií, ktoré ty ale nevidíš. Hej, my to nepúšťame, lebo sú to alternatívne médiá a trepú tam no, podľa mňa tam trepú. A Aha. tam chodia a ako keby agitujú za ňoho a nejako ho dávajú do popredia medzi tých ľudí, ktorí tam už sú ako keby aj istí, že ich budú voliť. Hej, že my to nevidíme, ale Aha. oni sú online, ale Pele ako samotná osoba nie je veľmi. Ja tomu rozumiem, ale ja, to chcem, ja, ja som teďko myslel, že tohleto podľa mňa není úplne kampán na mladí lidi. Jo, jo to, to je pravda. To je, to je kampaň na tú cieľovku, ktorá je už de facto skoro rozhodnutá. Jasne, jasne. A môžem ešte jednu vec. Mhm. Pele tu hovorí, čo všetko spravili pre Slovensko. Môžem ti to v skratke vysvetliť. Jasne. Za tých 12 rokov. Tak ďakujem za pozornosť a pusti to ďalej. Mhm. Asi tak. Ja to je asi, no. Už sme sa o tom bavili, no. Stagnácia je najväčší problém, ktorý aktuálne má. Otázka ale smerovala k tomu, teda, že vy sám pripúšťate, že ste vo svoj prospech využili aj ten svoj aktuálny post a že v podstate toto bola tiež ako keby nejaká forma tej kampane, ktorú ste chceli využiť. Povedali ste to, myslím, na ministerstve práce, že a keby aj, hej, čiže no vlastne vy to sám pripúšťate, miete, že to využívate. Miete, ten post. Mňa do parlamentu nedostal som sa sám, že som sa ráno zobudil, a išiel som Rozumiem. tam. Mňa tam zvolili občania mm. tejto krajiny. A ja mám aj nejakú povinnosť, ja musím pracovať. Ja nemôžem teraz kampaňovať od rána do večera, sa voziť po Slovensku a tváriť sa, že objavujem jednotlivé regióny. Ja popri tom musím vykonávať aj prácu, ktorá vyplýva z pozície predsedu parlamentu a prácu pre ľudí, lebo ja som im to Takže Ja som mohol robiť pán... kampaň popri a mať ten luxus voľného času a robiť si od rána do večera. Ďakujem pekne, pán Korčok, tak <coughs> Je to v podstate na každom kandidátovi, hmm. ako sa zariadi, z akej pozície ide a vstupuje do tej. No, tak lidehi. ja sa nesťažuje. Ja som to teda vôbec sem. Príde mi, že to je jenom o tom, jak jsi schopný sa zařídit. A právě díky tomu, že jsi v pozici předsedy Národní rady, tak si schopný se ten čas vlastně ohnout tak nějak podle sebe. Jo, ale zase, je, je to asi ako otázku diskusie. A tej volebnej sa vôbec Pána, pán, pán Korčok, teda, ak sa pozrieme na nejakú podporu e, neúspešných kandidátov, na nejaké rokovania, ktoré prebiehajú, úspešnejší sa na teraz zdá byť e, v, tej v tom získavaní podpory e, po prvom kole práve Peter Pellegrini podporil ho predseda SNS Andrej Danko aj predseda Aliancie Christian Foro, aj keď tam m, s nejakými teda e, výhradami, čo sa týka predsedníctva. E, na druhej strane Patrik Dubovský nevylúčil, že podporí vás. nemali ste možno pri týchto rokovaniach naopak zabrať viac vy? Odpoviem, pani redaktorka, len pár, pár takých poznámok. A glosa, ono je to veľmi dojemné, keď, sa vlastne pán predseda Národnej rady stiažuje, že on nemá čas po Slovensku sa voziť. Ja sa nestiažujem. Keby ste sa stiažovali, tak to vyznie takisto, čiže len dokončím. Sťažujete sa, že nemáte čas chodiť po Slovensku alebo voziť sa po Slovensku, tak vy sa nechávate lietať po Slovensku. Ja vám poviem, že Slovensko sa dá vidieť mm. aj z vlaku, mm. neviem, či viete, koľko stojí vlakový listok. Viete, koľko ste vlakov, a ide, z do kráľovského chlmca vlak? Boli ste tam? Uh, ja vám hovorím len, že hovoríte o tom, aký ste ľudový prezident. Priznám sa, že tohle je fakt nepříjemná otázka. Ja som začal vlakem jezdiť aktivne pred dvúma týdnama. Do tý doby som nemiel tušení, že vlaky sú tak levný. Jo, to, to, je, to, je, třeba, to je třeba jako neuvěřitelné zjištění. To je prostě jak otázka ta politika, kolik stojí rohlík třeba, jo. Je, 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 to, je to zajímavé, když to potom vtáhne zpátky do reality ale neviem, či ľudový prezident sa nechá súkromným lietadlom odviesť. Mimochodom na meeting, <totipra> to na meeting politika, ktorý je pravou rukou, alebo bol pravou rukou Igora Matoviča, rovnako k tomuto, k tejto celej k tejto celej láske, láske ktorú šírite, pán Pellegrini, tá téza pokoja, už ste na ňu nejako zabudli. A vy ste ju od prvej minúty po polnoci, po, po, po vyhlásení výsledkov volieb vy, vymenili za vlastne tri také signifikantné hesla. A to je strach, nenávisť a jednoducho to, čo stále ľudí ženie na barikády. Takže tento pokoj sa vám, pán palegrini, veľmi, veľmi rýchle rozpadol a ja vám, pokoj, ja vám odporúčam, aby ten pokoj ste si dožičili sám sebe. Veľmi sa ohrazujem, veľmi sa ohrazujem, pán palegrini, a chcem to aj občanom a občiankam Slovenskej republiky povedať a ja neorganizujem protesty. Viete, čo tam je? Na tých, na tých, stretnutiach tie protesty sú za to, aby Slovensko malo prezidenta, ktorý bude nezávislý a ktorý nebude len výkonou nejakou predlženou rukou súčasného predsedu vlády, lebo presne o toto vám ide v prezidentskom paláci a z tých námestí, z tej žiliny včera, z Prešova, z Košic, to nie sú happeningy. To nie sú happeningy. To sú ľudia, ktorí spájajú nejakú nádej aj so mnou, aj s budúcnosťou Slovenska, ale tam je strašne veľa ľudí, ktorí sú veľmi, veľmi sklamaní z toho, čo, čo ste vy urobili od volieb. A viete, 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 čo sa najviac tí ľudia pýtajú, že keď teda Peter Pellegrini reprezentuje všetky tie veci, o ktorých rozprával o sociálnych istotách, Prečo on vlastne uteká? Prečo uteká z koalície, ako ste sám povedali, sa schovať niekde na reprezentatívne miesto prezidenta Slovenskej republiky? Takže, pán Pelegrini, je to strašne hrubé a arrogantné. Ak pán hovoríte, pani Lacová, to je môj čas, je strašne hrubé a arrogantné. A to je tá pravá tvár, ktorú vy ukazujete miesto pokoja, keď sa vysmievate z tých ľudí, ktorí prichádzajú na námestie. A viete prečo? Lebo mnohí tie tisíce ľudí, ľudí hovoria, že hmm. tieto, prezidenty, tieto prezidentské voľby sú pre nich jedno z posledných nádejí na to, aby sa Slovensko mohlo ešte pohnúť nejakým dobrým smerom. Pán Korčok, a teda, opäť sa vrátim a... Ja tam doplním jednu vec, pretože ja nedávam na YouTube všechno. My sme sa kúkali v posledných dnech práve na tie happeningy v Žiline, v Bánskej a tak dále a pán Korčok za posledních pár dní jako dost přitvrdil a je z něho podle mě výrazně jako lepší rétor než býval. Kdyby, kdyby, takhle, by, kdyby, kdyby takhle se správal eh, už během toho prvního kola, tak by byl na tom ještě, ještě jako ší, mnohokrát jako le, lépe, než, než vlastně vůbec jako byl. <clears throat> Teda konkrétne, či sa opýtam, lebo vidím, že odchádzame od toho, čo sa pýtam. Ako je to aktuálne s podporou Igora Matoviča? Vy ste mu už zodpovedali nejaké otázky, ktoré on mal ešte spred prvého kola. Dohodli ste sa na tom, že vás teraz podporí? S Igorom Matovičom som komunikoval a komunikujem. Mám uistenie, teda to je moje uistenie, chcem byť úplne presný, že voliči hnutia Slovensko veľmi dobre vedia, o čo v tejto chvíli ide a ja verím tomu, že to... Náležitým spôsobom skomunikuje yeah, aj no, no. Igor Matovič. S pánom Čiže nie je tam Dubovským, ešte s pánom Dubovským nie, nie je výsledok. S pánom Dubovským sme vlastne na dobrej ceste, aby mi dal podporu. Ja musím povedať, že si od neho veľmi, veľmi vážim úplne jasné a zrecelné hodnotové postoje, ktoré ukázal aj v RTVS. Aliancia sa rozhodla, že. Pardon, pán Foro sa rozhodol, že podporí ako prezidentského kandidáta Petra Pelegriniho. Ja chcem povedať, že ďakujem za podporu takisto maďarskej strane Fórum a rovnako spolieham na maďarských hmm. spoluobčanov, ktorí naložia zodpovedne a slobodne so svojim, so svojim hlasom. Takže Ale je toto... zaujímavé vidieť totiž to, jak to dopadlo s týma Maďarama. Ja to vysvetlím, Fórum A foro, tak podpořil oficiálne Pelegriniho. Ja to dokonce možná môžu najít. Mají spolu takovou Hezkú fotku, kde táhle vec, táhle podpora, ktorá sa jako stala, tak sa mu celkem vrátil na spátek, pretože tam ide o to, že Christian Foro tak reprezentuje primárne maďarský voliče, ktorí sú pro Orbánovský a ne všetní maďaři na Slovensku sú pro Orbánovský. Takže Kdyby si teď jako řekl, že Pelé má plus třeba 80-50 tisíc voličů právě díky tomuhle, tak to není úplně moc jako pravda. Je, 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 je zajímavý to, jak tahle menšina na Slovensku je, je vlastně ještě jako víc fragmentovaná, než se zdá. A tahle podpora dost možná nakonec se Pelé jako trochu vymstí. <kým> I zase je ta teda pravda, že on potřebuje tolik hlasů, že co má jako jiného dělat, že jo. To je to, čo sa ešte v najbližších, v najbližších hodinách a dňoch okolo podpory ostatných politických strán. Máte, máte prislúbené nejaké uvidíme. rokovanie teda s Igorom Matovičom stretnutie? Určite, určite budem mať záujem. pán Pelegrini, ako je to teda s tou podporou Maďarska? Ja nemusím teď, ja sa to s tým Pelému. No, no Pe Pelého podpořejí nejakí lidi, ktorí volili Kristiana Fora. A, ale e, ty, Maďaři, ktorí sú proti Orbánovský, tak budú voliť Ivana Kročoka. Takže najednou ty jsi teď jako 0-0. Chápeš, že ty, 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 ty z těch pár jako desítek tisíc voličů, tak máš třeba plus 3 tisíce, jakože net 3 tisíce. Oproti, oproti proti kandidátovi. Tak som to myslel. Já ja dám troška iné čísla, jako tam bylo 50 tisíc lidí, že vyzerá to tak, že to dopadne 25 tam, 25 tam. No. 25 tam, 25 tam, 25 ten, ten tam 0, čiže no. 0 0 no. Kristian Foro vás podporil ako predseda, nie ako predseda strany, ale ako neúspešný prezidentský kandidát. Potom sa tam objavili hlasy od člena predsedníctva, ktorý teda tvrdí, že to nebolo fér takto, pretože tam neprišlo rozhodnutie predsedníctva. No, ešte na úvod pred tým, pretože pán Korčak preukazuje tú svoju. Ľudskú tvára a spájanie tým, že útočí od prvej vety, len sa tak iskrí, ak si myslí, že toto je ten štýl, čo má predvádzať pán prezident, nech sa páči. Hovorí o tom, že či bude tu prezident, ktorý bude niekomu slúžiť. Viete, pán korčok, ja som na rozdiel od vás, našiel tú odvahu a išiel som vlastnou politickou cestou a odišiel som zo smeru a založil som vlastnú politickú stranu hlas a doviedol som ju úspešne do parlamentu a prešiel som súbojmi volebnými aj tým krstom ohňom a ľudia si e zvolili túto stranu a dostali ju do parlamentu. Na rozdiel od vás, ktorí ste sa pri žiadnej vláde, ktoré ste slúžili a pri žiadnom vážnom vážnej udalosti alebo tragédii, ktorá sa tu stala. Ani raz ste sa neozvali, len ste poslušne sedeli za stolom, šuchali nohami a tešili sa, akú funkciu zase za to dostanete, až sme vám ju nakoniec dali a poslali sme vám za dobré služby, ktorým ste nám slúžili do USA. Ešte aj to vám bolo málo, pretože ste e, sa pýtali už naspäť na nejaké ešte lepšie No to aj počas vašej vlády, aj počas vlády Smeru. A ďalej, hovorí, áno, samozrejme, A... však veď nám dobre slúžil, tak neviem, čo sa teraz, čo tu on ide mňa moralizovať. Prečo sa potom tak vyhraňujete voči nemu, to je tá otázka, ja som, keď vám dobre slúžil. Myslíte, že som začal ja s tým vyhraňovaním? No, v poriadku, po ja ste sa len re reagujem sledujete na vás. túto reláciu, že kto začal prvý, či ja, či on. Po ďalšie. No ťažko sa hovoríte, sa na pravdu. Hovoríte, nechajte ma dohovoriť. Pán pár, že? Viete, ste teraz taký, akože nadšený a eufória z vás plínie, len pri zemi treba byť. Pokora je niečo, čo by politikovi malo byť najbližšie. Nie, to som rád, nie, to pícha, vy, pán nie pícha, Nie a arogancia. Pán Pelegrini, môžeme prejsť k tej dopovedať, pretože až tak ste veľmi e, neprerušovali pána Korčoka. Hovoril tu niečo, že utekám. Viete, prečo kandidujem za prezidenta, pán Korčok? aby, no, ja som, to viem. aby som ochránil, aby som ochránil to, čo dnes na Slovensku máme, ako sa dnes staráme o ľudí, aby som ochránil to, že máme sociálno-demokratickú vládu, národne orientovanú pred Aha. vami, a aby sme ju ochránili pred takými ľuďmi, akí boli u vás v noci, počas volebnej noci. Tých všetkých skrachovancov, ktorí túto krajinu doviedli na psi trisiatok. Heger, Naď, Zurinda, a títo všetci, no, ktorí po tí vás tam odlapkávali v popraci, ani ani ktorý tá, Ja som nebol. Uh, nebol kandidát no, uh, oficiálny. Ja vám hovorím inú. Títo vám tam boli. Gratulovať. Zurinda vás ešte aj vyzval, aby ste odobrali e, premiérovi zahranično-politické právomoci. E, Groling hovorí o tom, že vašim zvolením príde a postupne začne pád tejto vlády. Tak ja kandidujem preto, aby som ochránil to, čo voliči vo voľbách demokratických získali. Aby som vám nedovolil začať rozvrat tejto spoločnosti. Aby som vám nedovolil byť nádejou pre tých skrachovaných politikov, že sa cez vás znovu dostanú k moci. Preto kandidujem, pán Korčo, keď pán Ty bláho, to bolo dlouhý. A, ja já ja, ja, ja začnu to jednou a pak se to na to zurindu, jo. A ja, ja nechápu, kde se pořád bere ten narratív, že to, že se někdo prošel nějakýma vládama a jak, to říkal Pellegrini, někomu sloužil, tak je jako špatně. D -d -d to je skvělý, pretože ten človek má zkušenosti s tým je, je, jako a fungovať v rámci nejakého veľkého celku, že jo. A zatem k tomu, že Slovensko je jak v Unii, tak v NATO, tak není jako, tak, tak to, je, to, je, to by akorát kecti, to je skvělý, že jo, tohleto právě. Takže mi to přijde strašně jako divný tohleto používat. A uh, stejně tak Pelé, jo, jako uh, bude argumentovat tím, že někdo někomu sloužil, když vedle Pelé je taj Fico, uh, který všude říká, jak on urobil Pelegríniho. Říkám to správně, že jo. Což teda je taky pravda. Jako každý někde začíná, že jo. Oh? Normální. A prosím te, a prosím tě, proč jsi toho Zurindu, Hance? O Zurindovi hovorí Fico a všetky tieto vlády, že rozpredal Slovensko, hej, predal uh, všetky strategické podniky a podobne. Kvůli té uh, Áno, ale Jasne. to, nie je to uh, takto je to pravda a nie je to pravda pretože on prišiel po mečiarovi ktorý mal tie kuponové privatizácie neviem či si to pamätáš kde rozdal všetky možné yeah, yeah. podniky kamarátom známych zrušil nám ekonomiku úplne ako na úroveň bieloruská krajín tretieho sveta Jasne. a prišiel Zurinda a potrebovali prachy, aby naštartovali ekonomiku, tak SPPčko a naftu Beli a neviem, čo tam všetko bolo možné, ešte proste pustili tam zahraničných investorov, získali prachy, naštartovali ekonomiku a tento šašo, a teraz to musím takto povedať, vďaka tomu sa tá ekonomika naštartovala, vďaka tomu sme začali rásť, vďaka tomu sa nás zvyšovalo HDP, z čoho ten smer hlúpy ťažil a, a nedokázal to potom využiť. Hej? A keď Pelegrini toto povie, tak mi je normálne zle z toho, lebo na to sú ekonomické dáta. Na to existujú proste dáta, nájde, nájdu sa kdekoľvek, ale on povie takúto sprostosť, že až. Však mi, je mi z neho zle. Ja, to, to, že má Zurinda chyby, beriem to. A to, že to pokašľali, beriem to, ale ekonomiku naštartovali a vďaka ním sme sa dostali tam, kde sme boli pred 8 -mi rokmi alebo 10 Aha. a potom prišiel Fico a rozkradli to všetko. Keď on hovorí o tom, že nakúpili niečo pre nemocnice, tak je to stalo trikrát viac alebo dvakrát viac ako v Čechách, to už nepovie. Hej. Hmm. To už proste mu úzne oh. A ešte by sme sa mohli dotknúť digitalizácie, ktorá stala miliardu eur a máme z nej nič. Jednu platformu slovensko -SK, ktorá nefunguje. Hmm by som Zem. ho zrušil na 2-0 a odišiel by s plačom preč chudák. Ja se musím pořádne ajde podívať na, to, na, na, na tú dobu s, s tým zurindu u vás, pretože ja, ja, ja tako skúsim dáť také porovnanie. U, u nás tak môže jako třeba Klaus z veliký části za tu privatizáciu, ktorá tady proběhla, jako v Čechách. Jo. A teď to je zajímavé v tom, že strašně moc lidí říká, že to bolo porodní skvěle a strašně moc lidí říká, že to bylo pro ten špatně. Jo? A teďko já mám pocit, že u toho Zurindy, tak to bude asi jako hodně vycházet z toho, koho se zeptáš, že jo? Protože ještě z Zurindu tak je spojená taká kauza gorila. Je to tak, že jo? Jo, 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 jo. A to je i s Ficom spojená, hej, mimo no, tak to, to mě jako nepřekvapuje, jo. Ale já jenom jako teďko říkám, že dost možná kvůli tomu tak to není jako tak, tak, tak jednuchý, protože ty kdykoliv vytáhneš z tak prostě budou se lidi z toho vytahovat to, co jsem zrovna chce, no. Jo, to, to, je, to je fakt. Áno, to je pravda, no. Každý si z toho vyťahne, čo chce, no. Yes. Uh, ja pustím do potom, ja no. Aby sme teda oboch vás, obo vás rovnako tým. prosím, doplním to teda aj u vás tú otázku uh, o tú Počú, dnešnú prestrelku, áno, ale o tú dnešnú prestrelku, čo sa týka pri mene Štefan Harabín. A najskôr teda sa objavila tá informácia, že vyzval ľudí, aby išli voliť s tým, že Petr Pellegrini sa prihlásil k jeho programu. Potom prišla ďalšia informácia, že pán Štefan Harabín to odmieta a že to je partizánčina šéfa jeho. Je to k tématu. Dobře, tak já udělám výjimku, jo. Jestli to je teda tak jako tématický. Sorry. Kdo se ptal na názor? Zabúdaš, že Foro išiel za chrbát svojej strany a podľa všetkého mu slúbili 2 milióny euro do maďarských regiónov. Jo A Pelko začína útočiť, lebomu lesu do srsti. A pozri sa na rast HDP na Slovesnaku, kde vidíš, keď prišiel Hunter ti povie Jo, ja to, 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 tohle, tohle víme. Uh, ja, ja teda akorát si myslím, že to není potvrzený, uh, že si Foro pítal 2 miliony euro za tu podporu, ale já ja jsem to viděl asi v 15 médiích, jo. Uh, bylo by divný to, že by takováhle informace jako niekde vyletila bez jako nějakého zdroje. jeho volebného týmu Miroslava Jureňu, čiže, čiže, už to je tu druhé meno po pánovi Forom, je aj Štefan Harabin taký, že ako keby tá podpora nebola. Bola aj nebola? Pán predseda fóro ma podporil včera, za to som mu nesmierne vďačný ako kandidát, ktorý získal hlasy. On získal hlasy ako kandidát Pán Foro nezískal hlasy ako strana Aliancie, ale zároveň som mal ešte večer stretnutia aj s pánom podpredsedom Aliancie, Dimeším, aj som mal stretnutie s ďalšími z zvedenia Aliancie a väčšinový postoj celého predsedníctva je taký, že podporujú rozhodnutie pána Fora. Ak sa to nejakému členovi nepozdáva, to je samozrejme ich interná záležitosť. Ja ďakujem pánovi Forovi za vyjadrenie podpory. Ďakujem aj Andrejovi Dankovi a celej Slovenskej národnej strane. A ďakujem dnes aj pánovi podpredsedovi vlády Tarabovi, ktorý tiež zastupuje politické spektrum aj vlastnú politickú stranu za to, že mi dnes vyjadril jasnú a zásadnú podporu. Čo sa týka podpory pána, pána Harabina, ja pozorne vnímam jeho vyjadrenia. Toto, čo je rozpor, to mne neprináleží nejakým spôsobom komentovať. Ja len chcem e, povedať, že som vnímal jeho vyjadrenia počas volebnej noci, že jeho voliči určite budú vedieť, čo majú robiť v druhom kole a hovoril o nejakých podmienkach ochrany národnoštátnych yeah. záujmov, e, hovoril o veci, aby Slovensko nikdy nebolo na strane tých, ktorí podporujú vojnu a tam si myslím, že... Budem sa uchádzať a viem ponúknuť aj voličom Štefana Harabína ten typ politiky, ktorý oni uh, žiadajú. Na druhej zodium. strane Štefan Harabín hovoril pred tým prvým kolom, že vaša kandidatura je nulitná, že, čiže vy v podstate sa rozchádzate tam a v niektorých aj iných názoroch, ktoré má Štefan Harabín, podľa neho Rusko nie. Ja sa omlúvam, ale Štefan Harabín sa rozchádza i sám ze sebou. Jo, takže ako argumentovať s týmhle výrokem je podľa mňa trochu jako divný, pretože najde koloľku, vidí ho v čemukoliv je proste problém. Jo. Agresor, čiže... čiže ja napríklad... sa uchádzam o, post, o, o, o podporu aj e, e, voličov pána poslanca a pána, pána bývalého ministra, bývalého e, predsedu Najvyššieho súdu Harabina. A samozrejme, že my nemusíme súhlasiť úplne v každých názoroch, ale v tých zásadných národno-štátnych záujmoch tam sa určite vieme nájsť a tam vieme nájsť aj nejakú zhodu. A ja sa Tako... uchádzam aj o podporu uh, voličov pána Harabína, ktorý túžia mať prezidenta, ktorý bude brániť Slovensko, ktorý bude brániť národnoštátne záujmy Slovenskej republiky a ktorý nedovolí zaťahnuť Slovensko do vojny. Pán a tam Kusok, si myslím, ako že to nachádzame. Je teda, uh, pri vás, vy ste neavizovali mm. nejaké stretnutie so Štefanom Harabínom, ak sa nemýlim, hovorili ste Ja to teda ešte doplním. Uh, ono sa říká to, že Harabín řekl, že majú voliči voliť Pelého. Harabín sa proti tomu ohradil, že to nie pravda. A kde se podíváte na Harabenu v Telegram, tak tam se prostě lidi hádají, že nechtějí volit homosexuála a, a, a tak dále, a jestli jako mají volit a tak dále. Jako, je to tak strašně jako neřízená střela, že vlastně z Harabenových voličů podle mě nevypadne vůbec nic. Jediný, čím se můžeme být jistý, tak je to, že Harabenovi voliči pravdepodobne a nebudou volit Korčoka, maximálně v pár procentech, jako jsou tu lidi, kteří se třeba jako z... a teda budou chtít někoho takového volit, ale bude to, bude to, net plus pro Pellegriniho, ale nebude to 250 tisíc lidí, bude to třeba pár desítek tisíc lidí, si myslím, že bude volit Pelého. A tohle Pelému mu uh, volby nevyhraje, to je málo. On by potřeboval dostat na svoji stranu, všechny Harabinovi voliče a Harabin musel, musel vystoupit, udělat tiskovku a říct, Dete volit Petra Pelegríneho. A tohle to Harabin neudělá. Nebo tomu, že by to udelať. On o štyroch neúspešných kandidátoch. Ako to vy vidíte pri voličoch a nebol to malý balík, teda, ktorý, ktorý získal po prvom kole Štefan Harabín takmer 12% ľudí? Asi ako každá. Každý vstup začína samozrejme tým, že si s proti musíme dopovedať nejaké veci, tak ja nechcem v tomto uhýbať. A keď ide o to slúženie, tak pán Pellegrini, áno, ja som slúžil za všetkých vlád, ktoré boli demokraticky zvolené na Slovensku od 1.1.1993. 1993. Uh, som na to veľmi hrdý a podpisujem sa pod každú jednu vec, ktorú som ako veľvyslanec, pardon, alebo ako diplomat za tie roky pre Slovensko urobil. Mimochodom, tá vizitka nie je úplne, uh, úplne zlá po som pri do NATO, do Európskej únie. Zajtra mimochodom je 20. výročie vstupu do NATO, kde som viedol rokovania. A? Ale chcel by som teda ste... aj vzhľadom na tú invektívu, mm. ktorú ste voči mne použili, teda nepovedať vám nič osobné, ale len citovať vášho politického stvoriteľa, pokiaľ ide o slúženie, ktorý povedal, že uh, urobil vás niekoľkokrát, keď ste boli ministrom, jedným, druhým, tretím, urobil vás, keď ste boli predsedom parlamentu, <coughs> urobil vás, keď ste boli predsedom vlády. Tak ja si myslím, že Občania až tak krátku pamäť nemajú, aby pochopili to, čo je služba štátu a čo je služba politickému stvoriteľovi, ktorým vo vašom prípade bol Robert Fico. Pre mňa je naozaj e, až udivujúce, že e, v tejto panike, v ktorej, ste, v ktorej šírite lži a e, naozaj dezinformácie, vy ste schopní nanovo zadefinovať vlastne aj úrad prezidenta, pán Pelegrini. Vy ste povedali, že idete ochrániť vládu Roberta Fica. Veď ako vy môžete v tom prípade byť nezávislý prezident, ktorý koná bez príkazov? Však vy ste teraz pred, pred národom, pred občanmi povedali, že vy tam idete chrániť súčasnú vládu, chrániť súčasnú vládu aby mohla pokračovať v tom, čo je vaša vizitka za ostatných 5 mesiacov. A tá vizitka, tá vizitka mm. pani Lacová, je veľmi impresívna. Uh, sme tu na pôde uh, RTVS, ktorý idete zo štátnic. Kde sú tie sociálne vlajkové lode, ktoré ste občanom slúbovali od zlacňovania potravín od udržania cien e, energií. Vy sa, pán Pelegrini, hlásite no. k tomu, čo sa deje na čele rezortu kultúry? kultúry. Vy... Ja to řeknu ešte jednou. Tohle to s prezidentskými voľbami, ale súvisí to celkově. Věřím tomu, že i lidi, ktorí volili vaši aktuální vládu, sú sklamaní z toho, že sa akorát projednávajú veci, ktoré idú na ruku Ficovi a jeho kamarátom. To, že sa 120 nebo 150 dní projednává ze státnění RTVS, novela trestního zákona, zrušení USP a tak dále, to je strašlivý. Jo? Jako vy byste za, za těch půl roku měli mít připravených výrazně jako víc věcí pro lidi, včetně třeba nějakého lepšího čerpání evropských fondů a tak dále. A, a přijde mi, že tohle je jedna z věcí, která by mohla potenciálně zlomit jako vás i vaší vládě, protože to je fakt na houby tohle. Jako jestli tohle to má byť ten slovenský pokoj, tak asi se to teda chápeme jako špatně. No. já tak si tu pár komentářů z chatu. Uh, I třeba sestra volala s manželem v parlamentě v volbách Pelého a teď teďko dovolit Količoka. No nebude podle mě sama, no. Jako já jsem to říkal už taky mnohokrát, že já bych třeba loni volil klidně Pelého, že jako hlas se tvářil jako docela dobrý, uh, docela dobrý protiklad právě jako všem těm stranám, ale netušil jsem, že Pelé, a, teda, a teď to teda nejenom Pelé, on to není jenom o Pelém, jo? ale to, že Pelé a vlastně celý vedení hlasu, kde jsou e, lidi, ktorí neznám teď jménem, tak si jednomyslně odhlasovali to, že půjdou ze směrem. To je úplný šílenství. <hým> uh, ja, <jo>. no. Ako prezident, pani Lacová, toto je môj čas, vlastne zabezpečovať to, aby toto celé pokračovalo. A takto vy idete chrániť vládu Roberta Fica. Po tretie, ja by som chcel teda povedať to, že ja by som chcel chrániť Slovensko. Chrániť Slovensko pred tým, akým spôsobom napreduje, ako stagnujeme, ako rozbijate vzťahy s našimi susedmi, ako mladí ľudia húfne odchádzajú zo Slovenska a lámu palicu nad našou krajinou, ako kašlete na ostatné sociálne skupiny, napríklad samoživiteľov a samoživiteľky, akým spôsobom namiesto pokoja rozoštvávate spoločnosť. Takže prezident Slovenskej republiky má chrániť naozaj Slovensko, postaviť sa za občanov a slúžiť Pán ako politik ľuďom. Pán Korčuk, a nie, pýtala som sa pôvodne na podporu šefana Hrabina. Neviem, či, no, ja, či debatu budeme viesť tak, že každá tá moja otázka to. bude áno. úplne odbiehnete a budete si tu nejak vy, vymieňať nejaké svoje útoky slovné a tak ďalej. Čiže, ak by sme uzavreli tú politickú ano. podporu, pri ktorej ja sa nechcem nejakým spôsobom príliš zastavovať. E, poďme sa teda m, aspoň stručne, pán, Korto, pán Korčok, teda pýtal som sa na Štefana Harabina. Áno, tak ja, e, ja som povedala stojím si za tým, že všetci voliči naprieč politickým spektrom vidia, že čo je najväčší problém tento, tejto krajiny. Najväčší problém tejto krajiny je úpadok a stagnácia a obrovské rozbitie tejto spoločnosti. Obrovská nenávisť a, a vlastne paniky, ktoré sú aj, aj pán Pelegrini dnes. A toto je niečo, čo samozrejme, čomu rozumejú aj voliči pána Harabina, ale nemôžem nepovedať. To je s údivom, s údivom sledujem, čo tu povedal pán Pelegrini, že sa zhoduje v tom, čo reprezentuje pán Harabin a jeho voliči, pokiaľ ide o národno-štátny záujem. Prosím vás pekne, toto treba naozaj vysielať. Opakovane, ten, to, čo reprezentuje pán Harabin a to, čo žiada v priamom prenose RTV, ja som vedľa neho stále vystúpenie, Slovenska zo zločineckej organizácie NATO a Európska, Európskej únie. To vy znamená, pán uviem, to bol, bol znamená, bol ličov, pán čo, ja vám gratulujem. Toto svedčí len o jednom. Oh, že zmeniť váš názor je otázka 24 hodín, ale že dokážete mm -hmm. zajsť tak ďaleko, že naz, nazvete to, čo hovorí pán, pán Harabim, národno-štátny záujem, ku ktorému sa hlásite. Tak to si myslím, že je absolútne diskuálik. Pán Pellegrini. sa na, predsed, na, predsed, na poďme, Národnej rady. Poďme teda, poďme, ja budem veľmi rada, teda, keď budete uh, rešpektovať a odpovedať na tie otázky, ktoré kladiem. Zatiaľ sa nám to teda veľmi nepodarilo, ale uh, ak by sme uzavrali toto kolečko o tej podpore. Um, Pán Pellegrini, vy ste ako spokojní s tou podporou, ktorá prišla od teda vášho niekdejšieho stranického šéfa, od Roberta Fica? On sa teda za vás postavil, ale... Ak... Jo, ja ja teda zastavím, teďka doplním jo. On vlastne týmhle uh, řekl, že Harabinovi voliči nechce. A to je teda hodne, jako, hodne teda drsný krok, jo, protože tohle je tá jediná šance, jak by to mohol Korčok prohrát. Ale, ale... No. Je tam odkaz, na Pelegriniho voličov. Pretože Pelegriniho voliči nechcú vystúpiť z NATO a EU. Čiže on obvinil Pelegrínyho te... s tom, že... Chápeš? Je že proti svojim voličom, rozumiem. Jo. Jo. Aha, tak to mi celá vôbec nenapadlo. To, to mi celá vôbec tak to je hodne zaujímavé. No. On to explicitne nepovedal, že ich nechce, hej, ale de facto naznačilo Pelegrínim, že proste prezliekol Kabát, chce vystúpiť z EU, na to súhlasí s Harabinom a voliči ako... Hej, trhnite si nohou, hej, ja chcem harabínový. No prostě Pelé, Pelé klasicky akoby je s, s, každým, ze kterým se mu to zrovna hodí. No. Uh, tak to je. No, no. tak nějak. Většina voličů Pelého jsou anti-EU, co ten člověk říká? Ne, to není pravda. Určitě ne. To není pravda. Ne, nejsem Slovák a to, tohle není pravda. Jenom jako teda, abychom jako byli. Naprostá většina, naprostá většina lidí na Slovensku tak nejsou proti EU. Jo, ty, ty, akorát vidíš ty úplný extrémisty, ktorí jsou pro východní a to jsou, to je Harabin, Náhlík, potom bych řekl, že i Republika, ale to je takový dost složitý. A ještě, ještě jsem jako zapomněl, Švec a Danko samozřejmě. Kotlebu. A Kotleba, jo, a ještě Kotleba, ano, ano, ano. No, takže ono on, on, on ono těch lidí by je hodně, a, ale a, jako v nějakém celkovém počtu těch lidí, tak sa jedná třeba o 15% populace nebo možná o trochu víc. N není to jako, není to jako žádná podstatná většina. Lidi, kteří by opravdu chtěli vypadnout z EU, tak budou velmi pravděpodobně volit nějakého extrémistu a nebo právě třeba hrabena. Tam se ty lidi jako Samozrejme, Samozřejmě budeš tu mít jako nějaký lidi, kteří mají různý názory a volej někoho jiného. Třeba kvôli nejakým afiliacím, nebo že ti ľudia znají, nebo že někde něco slyšeli, ale budú to spíš ako výjimky. Väčšina ľudí, alebo viac ľudí je za vystúpenie z NATO ako z EU. A ešte aj tí, čo sú za vystúpenie z EU, si myslia, že vystúpme, ale nechajme si všetky tie benefity, ktoré tam máme. No, jasne. A pak, když by ľudia zistili, čo to znamená, tak si řeknú, že tak nejdem. To je klasika, no. Však 50% ľudí chce odejít z NATO? Ne. Uh, u Slovenska byl teď průzkum přes Eurobarometr a přes ten ohromnej, ohromnej průzkum všeho 33 nebo 32% Slováků chce vystúpiť z NATO. Uh, to není většina. Je, je to veliký množství, ale není to většina. A úplně stejně by se mohlo argumentovat podobně v Čechách, že cca třeba 30% někde 38, někde 41 chce odejít z EU v Čechách třeba. U nás zase na to, na to, jako je, není moc jako tématem. U nás se spíš argumentuje Evropskou unii. Um, Deme ďalej. Ako to už povedal pán Korčok, do centrály vás počas prvého kola podporiť neprišiel nikto zo Smeru. Vy ste to vtedy tak odbili tým, že do druhého kola ich už pozvete, oni prídu, lebo zatiaľ teda tá podpora je, ale je taká nejasná. Pozrite, ja si veľmi vážim, že postupne jednotliví kandidáti, ktorí boli neúspešní, a postupne sa uh, so mnou stretávajú a vyjadrujú mi podporu. Ja som za to nesmierne vďačný a ja pevne verím, že získam podporu aj ich uh, voličov, pretože <kým> musím to povedať, keď sa ma tu niekto pýta, že pred čím to idem chrániť tú našu krajinu, tak ja vám poviem, pred čím pán Korčok. Zaviedli sme skutočne 13. dôchodok. Vyplatili sme 300 eur pred Vianocami každému poverateľu dôchodku. Zastropovali sme ceny energie, aby nerastli. Zastavili sme, ale dali sme jasný signál, že nebudeme tolerovať nelegálnu migráciu. Zastavili sme rušenie pôrodníc. Pokračujeme v obnove nemocníc. Zasta začali sme s veľkým rozvojom regiónov. Minimálna mzda postupne sa zvýši. Viete, prečo to potrebujem ochraňovať? Pretože vy ste boli minister vlády Igora Matoviča, ktorá hneď po nástupe hoď z ľudí balamutila, že nič nezruší. Všetko toto zrušila. Všetko toto zrušila. A vy, pán Korčok, mne prosím, nevstupujte ako nejaká samozvaná morálna autorita do svedomia, pretože ja som vás nepočul ani raz, keď ste teda tak hrdo slúžili Slovenskej republike, že by ste sa ozvali pri únose Kováča, pri vražde Remiáša, pri privatizácii všetkých zlatých sliepok slovenskej ekonomiky. Tak také keď prosím postupne, môžeš mi vysvetliť tie tri kauzy? No, tam bol únos toho syna prezidenta Kováča. Aha. To bolo Michal Kováč, prvý zvolený prezident za vlády Mečiara, ktorý vychádzal z Mečiarovej strany a postavil sa mu. On po roku po zvolení dal taký mal preslov v parlamente na zhodnotenie stavu republiky a úplne zrušil Mečiara. Hej, aj mu uniesli syna. Remiáš bol človek zo Sisky, ktorý... Počkej, počkej, za, mal... Za, za, za no. a to sa vyšetřilo? Nebo to je proste... Díkujeme. Nie, nie, na to, to, boli, na to bola amnestia, myslím, vyhlásená potom. Uh, what dobře, pokračuj. No. Hm. A Remiáš bol, teraz mám možno čo ale myslím, že to bol človek zo Sisky, ktorý mal vedieť o tom únose viac a v... zomrel v aute, nastražili mu bombu. Hej. Takto, tak si to pamätám, dodnes je to nevyšetrené. A čo bolo posledné? What the fuck? Hmm. Alebo klasický policajt to bolo, no, tam píšu. A posledné bolo, nepostrel som, čo tam povedal. Ja, také to kostnej Ja to možno vrátim o pár vteřin zpátky. Mi chvíle. Podľa sa fakt ako zajímá, to tiež je. Vlády Igora Matoviča, ktorá hneď po nástupe hoď z ľudí balamutila, že nič nezruší, všetko toto zrušila, všetko toto zrušila. A vy, pán Korčok, mne prosím, nevstupujte ako nejaká samozvaná morálna autorita do svedomia, pretože ja som vás nepočul ani raz, keď ste teda tak hrdoslúžili slúžili Slovenskej republike, že by ste sa ozvali pri únose Kováča, pri vražde Remiáša, pri privatizácii všetkých zlatých sliepok slovenskej ekonomiky. Ja, to bola tá ah, to, bola tá to, bola ten to, to e, no. Ja teda neviem, ako tak budeme teďko házetná házet na tehdejšího diplomata ako vinu za tyhle tý, aktivity, nebo teď ako nechápu teda, co to má byť za argument, sakra. Ako Pelegrini hovorí o Mečerovskej dobe a to je veľmi komplikovaná téma, ale v skratke my sme tu boli proste divoký západ. Hej, tam to aj povedala Sandra v tom videu, hej, že my sme išli na úplné dno, vyhlásili nás za čiernu dieru Európy. Mm -hmm. hej, preto sme nevstúpili do EÚ a na to. A toto všetko remiáš aj Kováčov únos a toto sa dialo vtedy. Tam boli rozkrádačky také, že toto sa nesnívalo nikomu, ako sa to rozkrádali veci vtedy. No ja tomu rozumiem, ak ráme to príde strašne vytahovať teďko. No, no poďme. No... Poďme, poďme sa od toho dál. To dál. A ešte jednu vec, ja poviem, že on svojím spôsobom klame, lebo Áno, síce Matovičová vláda zrušila tie 13. dôchodky a podobne, ale zavedla za to alternatívy a iné veci, ktoré boli troška ekonomicky lepšie pre tých ľudí. Hej, mm. a je to také komplikované, a zabudol povedať jednu vec, že oni vstúpili do vlády a zvýšili o 1% odvody do sociálky, zvýšili odvody do zdravotky a zvýšili dane. Hej, a niec mm. vleku. A 13. dôchodok to je ako strašný nezmysel. A to nemám nič proti dôchodcom. Ja by som si vedel predstaviť, aby, ako by ten dôchodkový systém mal vyzerať aj tá reforma. Ale nie kupovaním si hlasov 13. dôchodkom. Hej, to mi je ne, ja teda budú v tomhle veľmi, ja budu v tá ja 13. dôchod, tak je ja akorát populistický nástroj uh, na to, to ako získať voliče. Je to, je, to, je to nekoncepční, je to jednorázový předání, všem je to strašlivá pičovina s dovolením. No, Aj. ja s tým tiež súhlasím. To by ja nemalo byť to by nemalo byť legálne, no. doslova akorát, akorát vyčerpáš peníze ze štátneho rozpočtu a to je všetko. No, Keď sa bavíme o dôchodok, ja hmm. len poviem perličku. My máme 17 miliard eur v druhom pilieri. Uh -huh. To vieš, čo je, u vás, to bolo uh -huh. asi zrušené. A dosť sa nahlas hovorí o tom, že ak to Pele vyhrá, tak príde zákon, potenciálne, ktorý by tie peniaze tak nejak ako dostal do štátneho rozpočtu naspäť. Korčok by ho nepodpísal podľa mňa, Pelegriny by ho podpísal. Čo je na tom pravdy, to sa nevie zatiaľ, ale už som to čítal vo viacerých článkoch, zdrojoch a uh -hmm. viac ľudí som o tom počul rozprávať. Ja. A 17 miliard eur nie je teda málo. To ne, no. Tak dobře, je to spekulace. Pojďme ďalej. Rozumiem. Ja som sám, kto sa o tie Slováky docela bojí. No, keby o tie Slováky, ale o tie Slovenky, to teda. jo v poriadku, že vy Pane, máte niečo pani, napísané, nejaké svoje posolstva. Pani, prosím, ja pani, prosím vás, je v poriadku, že máte nejaké svoje posolstvá, ktoré chcete, aby zazneli, ale opäť dostaneme sa postupne k všetkým témam, o ktorých hovoríte. Ale v druhom kole určite pozvem všetkých mojich podporovateľov, aby sme spoločne čakali na výsledok, alebo prídu potom, keď už budú samozrejme jasnejšie výsledky. To je úplne normálne. Vy by ste si neželali, aby sa jasnejšie postavil na vašu stranu Robert Fico, on aj v, tých, v tej ktorú teda on väčšinou teda dáva na sociálne siete, teraz už nejde o guličky, či prezidentom bude jeden za 18, druhý za dvoch, bez dvoch za 20. Ja si a myslím, a takéto že to, vyjadrenia... ja si myslím, že to včera povedal veľmi jasne a predpokladám, že je všetkým jasné a známe, že jednomyselne predsedníctvo strany Smer dokonca pri ohlásení mojej kandidatúry vyjadrilo mne podporu a tam nie je o čom, o čom diskutovať. Na druhej strane, ja osobne by som teda vôbec a nikdy nerokoval s Igorom Matovičom ako s najväčším zlom tejto politiky a ja nechcel by som... Čiže Hlasy jeho voličov nechcete? Nie, ja to odporúčam pánovi Ivanovi Korčokovi, pretože hovorí, že sa s ním ide stretnúť a ide žiadať podporu. Díko, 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 díko. Nikdy v živote by som nechcel <clears throat> mať podporu Igora Matoviča, aj keby na tom som mal pásniť. Čiže vy ako to nie, aj, ak by ste sa stali prezidentom, by ste neboli prezidentom voličov Igora Matoviča? Voliča áno, ale jeho ako osoby v živote nie. Tak volilo li ho, volilo li ho nejaký, nejaký voličo voličo pre voličov? Ja čiže... viete, viete, pozor, vy mne, mne nepocúvajte. Igor Matovič označil 1,2 milióna ľudí, ktorí volili vládnu koalíciu, že sú hlúpi a že to hlupáci, ktorí volia vždy hlúpo a že on už nebude s nimi ani komunikovať, lebo to ja som si v živote nedovolil to označiť voličák akejkoľvek strany nejakým zlým výrazom, pretože sme v demokracii a s tým, ja som hovoril o jeho osobe tomu človeku, ktorý len šíri zlo a ktorý doviedol politiku k vulgarizácii a bulvarizácii. Ja Čiže som na rozdiel vy... ani od tých pánov, ktorí sedeli na volebnom štábe u, Igora Korč u Ivana Korčoka, to treba povedať, tam bol pán Naď, ktorý povedal, že uh, uh, tí, ktorí chodia na protesty, sú opice. Mohli by sme aj teda lídrov hlasu a lídrov, a toto, háslu, a lídrov a smeru vyťahovať takéto rôzne ozna ozna označenia teda ľudí, ktoré... Teda, ja som povedal, se že takto sa na adresu pani prezidentky nemá vyjadrovať a že nikdy sa nebudem ja osobne takto vulgárne vyjadrovať. To som povedal. Tohle to Toto je strašlivý nesmysl, pretože na obou stranách sú veliký chyby. Uh, Igor je prostě blázen, ale teda věřím tomu, že uh, spoustu věcí, co říká, tak <clears throat> myslí dobře. Akorát on je diplomat. A, a taky kvůli tomu tak měl takovou podporu, jakou měl, že jo. Je to, je to, je to hrozná škoda, ja už jsem to říkal stokrát. Mě strašně mrzí to, že Igor nebyl schopný uh, vládnout těch pár let, co vládnul dobře, protože by Slovensko vypadalo dneska úplně jinak a věřím tomu, že by Slováci měli úplně jiný mindset oproti všemu. Jo, kdyby, kdyby, Igor to jako zvládnul, tak nemá dneska směr jako šanci. Nebo nebudu říkat šanci, byli by v silné opozici asi, ale asi by neměli úplně šance složit vládu. Nicméně bohužel jako přišel covid a covid toho zničil hodně, no. Včetně Igora. Hm. Si nájdete kľudne na tlačových konferenciách. Páni, posunme sa teda ďalej. Pán Korčok, zaznelo to už teda tu, že máte odslužených 30 rokov slovenskej diplomácii. Toto vám vyčítajú... Jenom, díko, sorry. Přijde mi, že Matovič vypřeplo z toho tlaku přes COVID. Ja mám, čo teda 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 pocit, že Igor, Igorovi se stalo to stejné, co se stalo mne. A to je jako takový lehký self-report, že uh, Igor se prostě zbláznil z covidu. Že ty v momentě, kdy uh, saš v takovej situaci, v jaký seš, a Igor byl schopný, to teda, dá aspoň, co jsem tady slyšel, dělat jako čtyři pětihlkinový tiskovky, <koh> tak ono tě to prostě podle mě úplně dojebe mozek. Jo? a já jsem byl na tom bohužel jako úplně stejně za u během streamování, kdy ty prostě po nějaký době dojdeš do situace, že nejsi schopný se jakoby vrátit zpátky do toho zdravého mindsetu, který máš mít. A někdy po cestě se stalo to, že on prostě uhnul z té cesty, a uh, udělal pár špatných rozhodnutí a pak se to už akorát jako s ním postupně vo vozilo. Uh, bohužel, a bohužel lidi neodpouštějí a slováci už vůbec ne. Uh, takže tady jako naprosto po právu, tak uh, ta jeho vláda krachla. Ale uh, já ja, se tady vrátím zpátky k tu diskuzi. Jo. Uh, Pelé říkal, že nechce podpořit Igora, ale že chce, že chce, jeho voliče. Tohle podle mě nevyhraje, protože jediný moment, kdyby Igorovi voliči volili Pelého, tak je, kdyby Pelé slíbil, že zakročí proti mafii a to nezakročí, protože Pela je součástí té mafie. Nemluvím teda o to, jak jsem pochopil správně, tak Pela má i mafiánský příjmení. Italský, že jo. Jako, je to takový zajímavý s tím celkově, no. Vokaliční politici, že teda väčšieho žoldniera v živote napríklad Robert Fico nevidel. Ak prejdeme celú tú vašu kariéru, čiže prierez z SDK, Smer, Oľano, tých všetkých ste nejakým spôsobom zažili. Prečo teda nie ste tým v odzokách, keď to tak pomenujem, tým slovníkom koalície, prezliekačom kabátov, ako vás teda oni označili? Lebo, lebo jeden jediný kabát, ktorý som mal ja, napríklad na rozdiel od ďalších, ktorý ma tu osočujú, tak ten jediný, jediný kabát mal proste na chrbte a na hrudi štátny znak. To, viete, toto to, to, to je ten prezna, uh, uh, príznak alebo prejav <coughs> úplnej paniky a hystérie. Viete ešte aj s tým žoldnierom. <coughs> ten, ten Robert Fico je aký je, ja proste s ním nesúhlasím. Škodí krajine, je nebezpečný pre krajinu, ale na rozdiel od pána Pelegriniho, on je aspoň originál. On je aspoň originál. Pán Pellegrini tu len opakuje tieto trápne tézy, lebo nevie pochopiť, čo to je slúžiť krajine. On vie pochopiť len to, ako slúžiť svojmu politickému stvoriteľovi. A keď tu hovoríte ešte, pán Pellegrini, aj o tom, aký hrdinský čin ste vykonali tým, že ste od neho odišli, od Roberta Fica, a že ste založili vlastnú stranu, ale prečo ste sa potom tak zbavilo vrátili domov. Vy ste o ňom yep. povedali, tak. že ste odišli preto, lebo ste sa mentálne rozišli a že on je minulosť. A vy ste sa do tej minulosti teraz vrátili k nemu a viete, čo vy chcete urobiť v úrade prezidenta? Vrátiť celé Slovensko do minulosti. Ale ja by som chcel... Pani Vlacová, povedať k tomu, že pre mňa je naozaj podstatné to, čo by prezident Slovenskej mal, republiky mal zastupovať. Aký by mal byť? Ja by som ako prezident Slovenskej republiky okrem tých tých zásad, základných výbavy, ktorú má nezávislosť a nech si občan teda dosadi, že kto z nás dvoch môže byť nezávislý, kto môže konať podľa presvedčenia a bez príkazov. Ale tu sú ďalšie veľké témy, ktoré prezident môže otvárať. To, čo hovorím ja, my potrebujeme dobudovať štát. Máme nedobudovaný štát, lebo nám nevie fungovať v krízach. Máme tu katastrofálny problém s, s politickou kultúrou, kde by som ja chcel pre našu krajinu urobiť oveľa viac. Máme tu unesenú vôbec celú tému vlastenectva. Na Slovensku je 95% vlastencov, ktorí sú Pánkordok. pani Lacová potichu. Ja teraz chcem hovoriť o pozitívnej agende. Nebudeme si hádam nebudem ja hovoriť, kto má byť potichu a kto ne, nemá byť potichu. Ale, ale Sáv, teda... To ale, z úst. Uh, ale naozaj, ja len, ja len akoby trošku sa snažím posunúť od toho, aby sme nehovorili nekonečna o minulosti, hoci ja som na ňu pri, pripravený. Ale ako prezident si myslím, že viem dať na stôl aj tie témy, ktoré sú dôležité pre krajinu ako celok, lebo prezident má nazerať na to, že kde sa hýbe celá krajina ako celok. Čo urobíme s mladými ľuďmi? Čo urobíme? A čo, urobíme? Čo... čo urobíte z pozície no prezidenta, ja vám, prezidenta no ja s mladými povieme, ľuďmi? Ja vám poviem, pri... pri... Ty kráso... E, e, e. I, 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 je zaujímavé vidieť Korčoka v útočné módu. Som teda fakt jo. Pripravujem, pripravujem konkrétnu platformu, ktorá sa volá mladí pre mladých, pretože mladí mne hovoria po celom Slovensku. Nielen to, že zdravotníctvo, že školstvo. Ja teraz nechcem hovoriť za všetko zodpovedá odpoveda pán Pelegrini, aj keď je pravdou, že 13-18 rokov mali v rukách tieto, tieto rezorty ako vláda. Ale mladí ľudia, viete, za čo sa hambia? Za to, čo sa tu v tejto krajine deje za to, akým spôsobom politici agresívnym, agresívne vedú celý, celý, verejný život. Títo mladí ľudia už preto to lámu palicu nad, nad, Slovenskom. Tu sú veľmi vážne témy, ktoré prezident Slovenskej republiky môže dať na stôl. Ako som povedal, do budov... Ale ja teda teďko teda je ja s dovolením pana Kolčeka preruším a ja bych jenom doplnil môj osobný názor. Jo. Ja si myslím, že mladým lidem je úplne uprdele to, jak moc agresívni sú politici. Tam největší problém je v tom, že ty na Slovensku nemáš budoucnost. V tomhle je podle mě ten zásadní rozdíl. Je, že určitě budeš mít jako nějakou skupinu lidí, ktorí to jako vadí. Jo, to je pochopitelný, jo? Ale prostě v momentě, kdy tvoje budoucnost na Slovensku je to, že to teda tam vysuduješ a budeš tam brát, nevím, plácnu 800 euro, tak to prostě není jako to, co by dneska lidi jako chtěli, chtěli mít, jo. A Já samozřejmě chápu, že každý má inú jinou životní cestu. A sú jsou lidi, kteří nejde o peníze a chtějí dělat nějakou prácu, která je uh, prospěšná jako prostě pro lidi a která třeba není o penězích a ne, není jenom o tom materiálním jako zaměření, ale je tam strašně a strašně a strašně moc malých věcí, které dohromady budují ten obraz Slovenska jako země, která je prostarý. A v momentě, kdy si tohle řekne uh, každý druhý malý člověk, že Slovensko je země pro starý, no tak pak, pak si můžou ty důchody jako ty vole na ně vydělávat kdokoliv. No. to je ten problém. Štátu v, v krízových situáciách. Čo urobíme naozaj s tým, že, že nám upadá celá ekonomika? Veď, e, pani redaktorka, to nemôžeme zakrývať, že Slovensko dnes napríklad si požičiava naj, za, za najdrahšie úroky spomedzi celej krajiny. Vedeli by ste, pán z pozície prezidenta, vedeli to to by ste pri týchto témach spolupracovať s Robertom Ficom? Jednoznačne, pozrite sa, ja na rozdiel teda Mám od mnohých ja. ďalších, pre mňa, pre mňa slova proste nie sú prázdne, prázdne floskuly. Ja to myslím úplne vážne, povedal som to mimochodom aj vo, vo volebnú noc, že som pripravený spolupracovať s vládou. Ako by tá spolupráca vyzerala, keď teraz v podstate ste takýto vyhranený voči, ale ja voči som, vlády? Ale ja som vyhranený voči tomu, čo sa deje. Rešpektujem ústavu, ktorá hovorí úplne jasne, že v popise práce ústavných orgánov je spolupráca medzi nimi. Ďakujem to pekne, znamená... pán... pán Pelegrini, hm. uh, podobná otázka, za aké okolnosti by si... Týba tam vlastne ešte i v ešte, dýbate, ešte prezident s tým nemá uh, co dělat. Jasně, prezident nemá žádný pravomoce s tím cokoliv udělat, on může na to akorát upozorňovat. A v momentě, kdy tohle bude dělat, tak uh, je, možná, je, je, možný, že s tím vláda něco udělá. A buďme úplně upřímní, Ona, ta Ficová vláda, taky nemusí třeba jako dojít uh, do konce uh, svojho svého mandátu. To se taky může stát. A najednou zase, když jsi potom v situaci, že tu máš prezidenta, který má nějaký názor a bude tu chtít být nějaká vláda, která je třeba víc liberální, nebo nebudu říkat liberální, ale víc moderní, než ta aktuální, tak se potom daleko líp hledá nějaká schoda. <kým> ale je teda pravda to, že to je, uh, že to je běh na dlouhou trať, rozhodně sa postavili možno nejakým zámerom vlády Robertovi Ficovi, Andrejovi Dankovi, čo by boli, ak by ste sa stali prezidentom nejakým spôsobom červené čiary. Vieme teda, že prezident má kompetenciu vetovať zákony, menuje ministrov a tak ďalej. Kedy by ste dospeli do tohto bodu? Všade tam, kde by sme kde by vláda chcela ísť s niečím, čo je v rozpore s ústavou našej krajiny, alebo aj všade tam, kde by sa spreneverila svojemu poslaniu a to je robiť všetko preto, aby ľudia na Slovensku žili dôstojný, slušný život. To je jednoducho úloha prezidenta bez ohľadu na to, odkiaľ pochádza. Len, viete, ja nemôžem to, sa na to pozerať, ako tu niekto krúti. Pred chvíľkou chcel byť protiváhou a zásadnou opozíciou vláde, teraz už s vládou chce spolupracovať, len ja poviem inú vec. Keď ja poviem, že chcem byť prezident a budem, ak má s ním volia, ktorý nedovolí zaťahnuť Slovensko do vojny a nedovolí, aby slovenský vojak išiel na územie Ukrajiny, pán Korčok mi povie, že to nie sú kompetencie prezidenta, čo tu o tom rozprávam. Keď on hovorí teraz o ekonomike a neviem čo, tak tam sú dejaké kompetencie prezidenta, že bude ono vplyvňovať, za koľko si požičiavame na zahraničných trhoch tam, kde sú tie kompecie prezidenta. Čiže to sú, viete, to tak prekrúcanie, to som už dávno nezažil. To som už dávno nezažil a poviem teraz takú jednu vec, pán Korčok. Vy ste povedali, že chcete byť pokračovateľ politiku a štýly, štýlu, politiky pani Čaputovej. Hej? No pani Čaputová tu bude ešte do 15. júna, ona je tu. No ako je možné, že teda to také strašné veci sa dejú na tom Slovensku a ona ako prezidentka, na ktorú sa vy chcete podobať, to nevie zmeniť. Nevie to ovplyvniť a vy to už zrazu budete vedieť, keď budete akurát vy a nie ona. Keď teraz to váša pani prezidentka, ktorú tak máte rád, nevie s tým pohnúť, tak to aspoň nebalamujte tým ľudí, pretože vy s tým nepohnete vôbec, pretože nemáte na to skúsenosti, nemáte na to schopnosti. Boli ste chvíľku vo vláde, potom ste boli len po ambasádach, kade, tade, v zahraničí. Jednoducho nemáte na to skúsenosť, aby ste dokázali v ťažkých situáciách dohodnúť sa s premiérom a s predsedom parlamentu a zomknúť aj, aj rozhadanú politickú scénu. Pán a... Pán na za jeden povraz. Uh, teda upsimie, toto to je první opravdu dobrý argument od Pelého za celou, za celou jeho kampaň. Tohle je fakt dobrý argument. Protože na to... je zlý. Jo? No jasné, že je zlý. Prečo je špatný, Však ale prezidentka no. odpísala všetky návrhy vlády, ktoré išli pre ľudí, ohradila sa len voči tomu, ktorý šiel proti ústave a ústavný súd jej dal zatiaľ za pravdu. Jo, to jo, ja teďko argumentujem tým, Dobre, tak, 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 jak to podľa mňa myslel Pelé, tak je to, že <coughs> on teďko vymenila všechny tých problémy, ktoré na ja Slovensku sú a řekl, že je tady Čaputová, je tady 5 let a ona s tým znedela. Chápeš, jak to myslím? No ale ona sa vyhranila aj voči Matovičovi. Ja, ja ja, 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 to napiško. vím, ja to vím, ja ja zíkám, to myslíš? no, mhm. výborne, už sa chápem, že tam není ten, jo, tam přímý dopad a v tomhle má Pellegrini pravdu. Jo? Takže ono, ono, je pravda to, že on může přesně jako otevřít ty témata z pozice jako prezidenta, pre, prezidentky, ale pokud pro tebe stojí všichni, tak neuděláš nic. Je pravda, že Zuzana jako velice schopný člověk, vám bude teda fakt chybět, jo? tak byla schopná odmítnout podepsat ten zákon o té tý... Uh, co to bylo, to byla, byla, byla tre trestní zákon, že jo? Tak to se, to sa jako povedlo, bych řekl. Ale všechno ostatní, všechno ostatní tak samozřejmě jako s tím ten člověk napřímo toho moc neudělá. Ty pořád potřebuješ mít aspoň nějakou podporu v, tých um, těch komorách, no? Ale není to úplně tak pravda, protože ty jako prezident toho tak či tak, aj keď bude s vládou jedna ruka, veľa toho nezmení. A té mi může otvárať, aj keď nesouhlasí vo všetkom s vládou. Takže toto nie je úplne no, si... podľa mňa taký argument, ktorý by mal zavážiť. Ja jenom říkám, no. že to je fakt dobrý argument od Pelého, kde on v tomhle jako reálne má pravdu. Ja jo? tomu hovorím, mm. to piaci sa je slámky chytá. No, no, yes, jasne, tak pr proste buďme férově a dejme mu, mu nejaký body, jo? Tohle je dobrý argument. Je, je pravda, že kdybych ja teda mal teďko presne rozhovor s panem Kuročokem a teďko se ho presne zeptal na otázku, jak přesně chcete pomoct mladým lidem na Slovensku, aby odcházeli, tak jako podle mi že o tom bude mluvit a bude to téma otvírat. No, ale to, to pořád není ta přímá podpora, že jo. teda teď celý ten argument se ti potom jako rozpadá v momentě, když Pele je předseda Národní rady a on kdyby chtěl, tak tohoto téma v té Národní radě už dávno otevře. Akorát, že nechce, protože ho robí Fico, nebo jak se to říká slovensky. To je jedno. Uh, popenal. Budete, um, môžete vy uh, pre ľudí skutočne viac tej pozície prezidenta? Teraz ste povedali aj to, že v mnohých týchto oblastiach, o ktorých sa rozprávame, ten prezident tie kompetencie nemá. Uh... Pečkej, sorry, ja to ešte prečtu pár komentářů z četu, pretože to je spústa, kde súhlasí. Uh. <kým> úroky môže prezident nepřímo ovlivniť hlavne jeho zvolením. Kdy zvolíme Paláho tak investoři budú sa víc obávať a úroky stoupnú. Takže to nie je úplne pravda. Uh, to není pravda. Uh, vy nemáte lokální monetární politiku, protože máte euro. Uh, takže ta měnová politika je ovlivňovaná nepřímo. Jo, ale samozřejmě chápu, chápu, to, chápu to, chápu to. Je, je, je pravda, že uh, pak se tím může jako změnit spousta věcí, jenom na základě toho, že ty zvolíš někoho, kdo třeba je právě s Robertem Ficem. Ja to, to, to chápu, to chápu. Může to změnit, může to změnit ten, Môže to zmeniť ten celkový obraz země ako takový. Zohľad investorov. Áno, pohľad investorov, presne tak. Čiže môžete skutočne spraviť pre tých ľudí viac ako z pozície výkonného politika, šéfa parlamentu, ktorý príjma zákony. Dnes teda, vy to máte v slogane, vo videách, ide o veľa, ide o všetko. No. V minulosti ste to ale pomenovali v úvodzovkách, že sa odpracete na nejakú reprezentatívnu funkciu. Teraz Dnes tá retorika vaša je iná. Dnes to vnímam inak, pretože áno, dnes ide naozaj oveľa. Dneska, keď som zhliadol v e, televízne relácie... A tie oslavné ody na víťazstvo v prvom kole Ivana Korčoka kde jeho podporovatelia hovoria o tom, že jeho zvolenie má započať koniec tejto vlády. No počkajte, ale vláda má väčšinu v parlamente, to je, ale čiže to je, to je na tej stabilite, tej vašej vlády, ktore ste aj vy. My SNS smer vláda a sa tomu vláda sa tomu, vláda sa tomu aj ubráni, ale otázka ako atmosféru navodzujete v krajine a kde tú krajinu smerujete. Tak potom ja o tom to je, keď dokážem, ho poviete v konečnom dôsledku, že sa tomu vláda, urobiť určite aj viac, pretože dojde k v zásadných otázkach dojde k súzvuku, tak ako niekedy Slováci boli naučení na tri svetoplukové prúty že sa traja ústavní činiteľia stretnú, budú spoločne hovoriť o budúcnosti Slovenska a budú navzájom podporovať sa pri všetkých dobrých veciach a prezident bude proti vláde len vtedy, keď tá vláha, vláda bude zlyhávať, ale nie automaticky robiť spaláca a opozično, neviem, aký, e, a neviem aké hniezdo, ktoré bude, kde sa bude len konšpirovať, ako vyhrať nasledujúce parlamentné voľby. Keď Takže... majú ale ľudia za ruky, že, sa to nepreklopí na tú druhú stranu, že v podstate kývnete na s čím Robert Vín, príde? Ruku, že Ivan Korčok nebude progresívno-liberálne hniezdo z prezidentského paláca a byť totálnou opozíciou ku vláde, kde tu majú akú, ako. Čiže akú, je tento súboj postavený riziko? páni, na tom, že... Ale di, to je to, s čím do tých voleb jde. Korčok kde do tých voleb s tým, že bude dělat práve protiklad vláde. To je v pořádku. V ten moment, kdy je vaše vláda taková, jaká je, tak prostě prezident má ve možnosti. Buď to je pojet na ruku, anebo se ji bude snažiť kontrolovať. snažit kontrolovat. A prostě ta kontrola je aktuálne to, čo vy potřebujete. Tak. že uh, konzervatívec za liberál, tak toto to viede lebo... nie? vôbec nie. Skôr je to o tom, že mne ide o to, aby prezident zastupoval záujmy ľudí, aby nejakým spôsobom sa tu nehral do role, že ide byť opozíciou vlády, alebo že bude chcieť byť zástupcom opozície, ktorá prehrala voľby a cez voľby prezidenta si chce liečiť tieto Ale rány. Tán, Pán to napríklad Andrej Danko ľudí. hovorí o vás ako o prezidentovi koalícii, čiže, čiže aj teda vaši koalícia... koaliční partnery to ano, dávajú do toho, aby to Ešte raz, ja 20 rokov v politike nie som na ambasádach a na našich rezidenciách. Ja som medzi ľuďmi, medzi ľuďmi a medzi ľuďmi som strávil podstatnú časť svojho obdobia a viem ich životné príbehy. Mne ich rozprávajú, Ďakujem, pretože som medzi nimi. Ja nestojím na tribúne, aby som sa s ním prihovoril, ja som medzi nimi. A mňa sa dotknú, mne hovoria za tie 10 tisíce stretnutí som vďačný, pretože až mám v zamriazí v chrbte niekedy, aké ťažké príbehy mi ľudia rozprávajú, ja viem veľmi dobre. Ale vy ste že boli vo vláde mnohé roky, a preto sa aj, čiže tie ťaž... ne, tak tohle, to v má pravdu. Ja bežem tomu, že sa máme tak Pelegrini musí byť strašným populárni. To rozhodne. To proste musíme takový miláček. Kto Kto ano, za ne môže? A to mi aj pomáhalo no. ich postupne posúvať <coughs> dopredu. Čiže Sme teraz sú správne... Nie, a ďalej sa Áno, ide... veľa vecí sa pohlo dopredu a musíme ísť ďalej. Pretože život na Slovensku je stále pre ľudí ťažký. A oni očakávajú, že na čele inštitúcií budú ľudia, ktorí ich počúvajú, ktorí vzýšli z nich a ktorí reálne chcú im pomôcť. A ja takto som pôsobil celú dobu a verte, že za tých 20 rokov tí ľudia mi možno tú dôveru prejavujú práve kvôli tomu, že ma poznajú a nie, Ďakujem. že to píšu v denníku. Uh, N. Pán Korčok, um, akým spôsobom, alebo nemôže byť pre vás nejakým handicapom, ten jazyk diplomata, ktorý vy máte, budete sa vedieť uh, ozvať vtedy, keď to bude potrebné zastať sa bežných ľudí. Uh, nie je možno naozaj výhodou aj tá politická skúsenosť pri tej kandidatúre na post prezidenta? Viete, čo ja si myslím, že vôbec nie je žiadnym handicapom, ak niekto prichádza z prostredia, napríklad ako ja, z prostredia diplomatického, kde nepotrebuje na to, aby presvedčil druhú stranu, mať navreté žily a penu okolo úst, tak ako je to zvykom na Slovensku. A to nepodsúvam teda pánovi Pelegrinimu. Ja si na ňo celkom vážim. Napríklad spôsob komunikácie. Celkom to, celkom to rešpektujem. Iná vec je obsah komunikácie, ale určite nebudem ja Petrovi Pelegrinimu podsúvať nejakú slovnú agresivitu alebo niečo podobné. To je úplne v poriadku. Nevnímam to vôbec ako handicap, naopak, veď kto vie, čo je diplomacia, to vie samozrejme aj pán, pán Pelegrini, veď má s tým skúsenosti. Je, je takisto snaha nájsť riešenia, proste spolupracovať, kde sa dá, ale zároveň, ja si to tiež nesiem z diplomacie, že proste mať, mať pevné postoje. Ja si myslím, že za tých 30 rokov som pevné postoje ukázal. Neviem, ako pevné postoje ukázal pán, pán Pelegrini, keď naozaj v mnohých situáciách... Situácia, to bola otázka 24 hodín, kedy otočil. Ako to bolo s, to, s tým menovaním do... Tak to je pevné no, nechcem do toho zachádzať, ale aj no tam by sa dali ale veci viete, vyčítať. O... Na diplomáciu ja vám odpovedám nejakou komunikáciou, kde uznávam pána Pelegriniho. Hovorím vám o tom, že tu musia byť aj nejaké postoje. A potom musím aj zareagovať na tie tri veci, ktoré pán Pelegrini povedal jedným Dýchom, Viete, vy tu hovoríte o troch prútoch. To je, to je podľa mňa strašne dôležitý symbol a je to dôležité puto. Ale dnes sa to nedá vnímať inak, že tieto tri prúty, o ktorých vy hovoríte, to sú pevné a nerozpletiteľné prúty, ktoré sa skladajú z Andreja Danka, z Roberta Fica a z vás. Toto sú tie. Toto je ten, tie povestné prúty, ktoré sa nedajú rozmotať a oni chcú byť tak pevné, aby ešte fungovali aj z prezidentského úradu. Ja nerozumiem ja. jednému, lebo od prvej minúty vlastne to uh, toho prvého kola prezidentských volieb vyšírite <coughs> niečo, čo je, je, to ani trojčlenka nefunguje, že ja spôsobím proste pád vlády. Ako ja to môžem urobiť? Veď vy, keď v tej vláde, pán Pelegrini, zostanete, veď vy máte normálnu väčšinu a toto, že tu vznikne nejaké to sme pnutie, No počkajte, počkajte, ale to sa tu šíri, tak to možno, že hej, uzavrime. Nie je to jednoducho možné z toho dôvodu, lebo keď pán Pe Pelegrini by sa rozhodol neutiecť do pre prezidentského paláca a zostať vo vláde, tak tá vláda má, má samozrejme väčšinu vo svojich rukách, ale o nejakom pnutí v súvislosti s odchodom Petra Pelegrini do prezidentského paláca to neho hovorím ja, ale to hovorí, to hovorí, Andrej Danko. A posledná vec, viete, to znie tak pateticky, že vy ste sa vlastne rozhodli teda ujsť do prezidentského paláca, lebo to ste podali mesiac pred ohlásením kandidatúry, ale preto, lebo dnes ide o veľa. Viete, čo ide vám? O čo ide vám, pán Pellegrini? O samého seba to je celé. To je ten útek, <laughs> je ten útek od zodpovednosti, je, od vlastných ste. voličov, ktorí je na tých... poznám úplne, mohol by som o ňom rozprávať. Ale veď rozprávate. Ale veď potrebujem, ja nie vám osobne. Ja vás osobne nenapáda. <coughs> vás, osobne, vás osobne, napáda Andrej Danko hrubým spôsobom. Pán, Har, pán, Harabin, ja som sa vás zastal. Ja jednoducho o vás hovorím a o politickej zodpovednosti, z ktorej nemôžete ujsť. Tak prečo utekáte zo zodpovednosti vládnej ja. koalície? Môžem na to krátko zareagovať? Teraz pekne. Dobre, ideme, posuneme sa ďalej. Sa chcete jednoducho usmievať a šíriť. Posuneme sa ďalej, ja som mala len takú jednu. Vy ste boli minister. Je to tak, to dá strašne, ako strašne brutálne, kde to dopelá, no. To je hrozne silný. Ja tam teda rozeberu, Naprosto seriózne, jakýkoliv diplomat bude v pozici prezidenta lepší, než človek, ktorý diplomatem nebyl, pretože velikou součástí pozície prezidenta je zahraniční politika diplomati v tomhle bývají standardně nejlepší, dokážou být jako naklonění, ale zároveň tak nějak byť kamarádi jako ze všema. Ale tím myslím jako ze zbytku světa, jo? a ne akorát s aktuální vládou. To je jako by věc. A druhá věc je to, že to, že se Pelé na tu pozici prezidenta by skovat, to si myslím, že je všem úplně jasný. Vlády. A ponúkali vám VSAS, <coughs> že môžete byť <být coughs> líder. A tak strašne vám teraz záleží, pre tých mladých chcete robiť veľa a pre samoživiteľov chcete robiť veľa a ekonomiku našu zachrániť chcete. A neviem, čo ešte všetko. A prečo ste vy ušli z tej politiky? Prečo ste sa rozhodli, že nejdete politicky zabojovať, tak ako sme my zabojovali a ja osobne opriazen ľudí? Čo ste nešli sa uchádzať o tú tvrdú robotu a byť členom vlády a toto všetko porobiť? Vy ste si povedali, že pohodlnejšie je neísť do politiky a pekne sa odpratať na prezidentský palác. Ak niekto uteká ja, od zodpovednosti, tak ste to vy. Pretože vy ste ne, mohli nepovedal. toto všetko, čo tu pani, blúznite, vykonať sa ďalej, ako predseda politickej ja strany. Len ja sa, chcela, pán sa báli, či by ste vôbec ta, ta, prešli o, do parlamentu a ste sa na to vykašľali. Chcela som sa opýtať, keď teda v rámci toho, čo hovoril pán Korčok, zaznelo aj to, že čo si váži na vás, tak som sa chcela aj vás opýtať, že čo si vážite na pánovi Korčokovi možno jednou vetou, ak by sme vedeli povedať. <tud> Skôr som si vážil predtým, kým som ho poznal. Že bol Čiže teraz si už nevážite vôbec. Ale prečo vy mi... povedal som to? To je otázka s otáznikom. No tak prosím vás pekne, že aj vy trošku uh, nechajte dohovoriť človeka a neinterpretujte vaše tu pohľady. Ja som si vážil tiež jeho prístup a jeho spôsob fungovania, keď som ho poznal a keď som s ním spolupracoval, lebo mal som tu čest s ním dlho spolupracovať. Teraz, keď zase ale vnímam, že čo schopný je na základe toho, čo mu pripravia narozprávať ako mení tie svoje postoje, tak ho vôbec nespoznávam a to si na ňom vážiť nemôžem. Ale ten štýl samozrejme je slušný, aj keď už teda na môj vkus na to som bol zvyknutý, ho naučili byť trčím, asi si to tak žiadajú v jeho kampanii, ale, ale je to človek slušný, zase nemôžem povedať, máme tu podstatne neslušnejších politikov a určite nevnáša do politiky vulgarizmus a, a, a bulvarizáciu a ďakujem za to som, som mu vďačný, ale vnímam, že sa posunul v rámci toho, ako som ho poznal, do trošku inej retoriky, na akú som ja bol uňho, keď pre nás pracoval zvyknutý. Ďakujem, ďakujem. pekne, poďme sa pristaviť aspoň na, na krátko pri tej sociálnej oblasti, pripomeniem čas, pán Pelegrini 12 minút 21 sekúnd a pán Korčok 11 minút 46 sekúnd. Uh, pán Pelegrini, Napriek tomu teda, že vy ste už aj v rámci tejto debaty vymenovali to všetko, čo ste teda spravili nejaký podpočet dobra. v tej sociálnej oblasti, najmä pri senioroch. Faktom je, že podľa odborníkov Slovensko naozaj stagnuje. Prestali sme dobiehať životnú úroveň všetkých úroveň vyspelých krajín Európskej únie. Za posledných 10 rokov prešlopujeme na mieste. Čiže dá sa na to nepozerať pri tej stagnácii krajiny? Nemusíme sa na to pozerať. Ale nemôžeme si, pani kolegyňa, ani vymazať z hlavy posledných 3,5 roka vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera, ktorý bol súčasťou aj Ivan Korčok. Ako Ale vy ste boli, myslím, že 8 rokov, ak som to dobre... Ja teda bych teďko jenom rád řekl jednu vec, ktorým asi ako s niečím Slovákom názor o svete. Za všechny vaše problémy nemôže Igor Matovič. Dokonce pôjde tak daleko, že za všechny vaše problémy nemôže ani Robert Ficov vždycky je ten problém někde mezi a je potřeba přemýšlet nad tím ze všech stran. Protože, ono je, protože to, co se u vás aktuálně děje, tak je to, co se děje v americké politice. A to je to, že se třeba všechno hází na Trumpa. Jo? Nebo se všechno hází na Bidena. A tohle je problém, který je potřeba rozklíčovat, protože ono to není tak jednoduchý. Jo, já ja si třeba myslím, že za, za, to, co se děje posledních půl roku, tak může opravdu z veliký části Fico, ale Fico tady není rok. Jak dlouho je ten člověk v politice? Hrozně dlouho, ne? Přes 20 rokov, no, myslím. Tak, tak sme jsme u toho, že jo. Takže kde je chyba tím pádem? No. Tak on v 2006, to myslím, prvýkrát skádal vládu a potom v 2013 až do 2020. No. Ďakujem. Prvino. A ďalšie, ďalšie 3,5 roka sme tu mali ďalšiu vládu. Ja sa nevyvinujem, ja len hovorím, že nezabúdajme aj na túto etapu, že tá istá otázka, ako mm. sa podarilo pohnúť s týmito vecami, samozrejme platí na nás obi dvoch. A ja som si nikdy nezakrýval oči pred zodpovednosťou. Ja som práve, že vždy aj poukázal, že na to dobre, čo sa nám podarilo a kde máme ešte morálny dlh. Ja som napríklad hovoril veľmi jasne, a som veľmi rád, že Erik Tomáš to začal robiť, že napríklad pri rodinách, kde je v rodine zdravotne ťažko postihnutá osoba, buď dieťatko alebo člen rodiny, hmm. Hmm. musí štát byť aktívnejší, musí byť menej byrokratický, musí viac ponúknuť tým ľuďom, ktorí majú takýto ťažký osud, ktorí majú to dokonca život. Opäť len nejaké sluby a do budúcna. Nie, tam už Erik Tomáš preto napríklad prišiel ten. Ťažký osud, treba, že majú sexuálne orientáciu. No, ako to je zase takový strašně, strašně hloupý to, že to je zase, jako vy, pojďme si vybrat tu skupinu, která politicky je daleko líp pochopitelná. No. Prostě to je, ach jo tento týždeň, alebo minulý týždeň zopatrenia, Aha. kde sa ide zdvojnásobiť príspevok na ošatrovanie, keď majú v rodine dieťatko zdravotne ťažko postihnuté, idú dávať odľahčovaciu službu, ktorá príde nahradiť rodiča, aby Opeď mohol... Opäť to sú sluby do budúcna, alebo teda plány, nie usú... tak? Ale, um, keď hovoríme o odpočte, dobre, hovoríme ja dneska... o niečom, čo máme dobre, za sebou. No tak, a čo teraz chcete, plány či odpočet? Odpočet som vám povedal, ja som sa... Moja pôvodná otázka bola cen, na, o tej stagnácii. Hej, že napriek tomu, že máme tu nejaké opatrenia, o ktorých teda vy hovoríte ano. aj o tom odpočte, ano. tak napriek tomu teda ekonomovia, odborníci hovoria o tom, že Slovensko nadalej stagnuje. Áno, stagnuje, dokonca hospodársky rast nedosahuje úroveň, ktorú by sme si želali. Nemecko má ten hospodársky rast dokonca dramaticky nižší od nás, hoď je ťahuňom Európy a slovenská ekonomika je zavesená v časti aj na Nemecku, ale... Viete, keď hovoríme o zvýšení úrovne života ľudí, tak si <coughs> treba ale pripomenúť, <coughs> že za predchádzajúcich 3,5 rokov, a ja to musím povedať, lebo to sú fakty, keď chcete fakty, sa nám ďalších 200 tisíc ľudí prepadlo do pásma chudoby pod vedením Igora Matoviča a Eduarda Hiera. Máme tu 900 tisíc ľudí, ktorí si nemôžu denne kúpiť jedno teple zdravé jedlo. To sme zdedili po predchádzajúcom bačovaní vlády 3,5 roka Igora Matoviča, kde bola aj Ivan Korčok. A z týchto problémov a z extrémneho zadlženia, ktoré nám tu nechali, je nie sa dostať, a napriek tomu sme za prvých 5 Ďakujem. mesiacov prijali obrovské množstvo konkrétnych sociálnych opatrení, ktoré dnes platia. Vymenoval som ich v tom prvom stupe. A ideme ďalej, ideme pokračovať. Včera sme predstavili právo na prvé zamestnanie mladého človeka s výraznou podporou pre zamestnávateľov. Čo je to prima... cesta, keď v podstate tá nezamestnanosť je na istom? počkaj, počkaj, ja to musím rozobrať. Moment. Uh, my sme zdedili po Matovičovej 900 tisíc chudých ľudí. Ja to nechápu, to je, ako Matovič vytvoril 900 tisíc chudých ľudí. Čiže tí ľudia nemajú vlastní hlavu, že nemajú vlastní prácu, nebo teď nechápu, kde sa to dostalo? Nie, stavu? väčšinou sú to dôchodcovia a no. tým ako rýchlo rástli ceny, tak vlastne viac dôchodcov spadlo pod hranicu chudoby alebo sú to matky samoživiteľky. A tak za tohle nemôže Matovič, a tohle... za to môže ja vývoj ekonomiky. Ja tomu rozumiem. No. Za to môžu aj predchádzajúce vlády, za to môže vlastne celý ten systém. Hej? No ja to... tomu rozumiem, ale je to také lúbivé pre voličov. Ja. No, takže to tohle tohle ale ešte Za to vlastně matematicky to může. Nebo takhle, asi z nějaký částky taky, jo, ale jako rozgněz úplně přímo, že jo. A právo na první zaměstnání, jak to má fungovat. Nemám šajnu. Jako to zní skoro jak že... nějaký komunistický narativ, kde ty si po škole dostal predílené zaměstnání, že jo, za komunizmu. Ha. Huh. V historických minimách to no je nie tiež je žiadna otázka. Pretože nezamestnanosť mladých je <coughs> stále vážnym problémom. A druhá vec je tá, že vláda tým, že aj včera prijala nový balík zákonov, ktoré majú zjednodušiť celý spôsob investovania od myšlienky až k realizácii projektu, je našou obrovskou snahou naštartovať ekonomický rast cez investície, cez budovanie. Lebo ja súhlasím s tým, čo hovorí pán Korčok. Ja som to hovoril aj ako hlavné posolstvo mojej kampane, keď som kandidoval ako predseda hlasu do, do parlamentu že na Slovensku máme začaté všetko, ale dokončené nič. U nás treba dokončovať, treba dobudovať vodovody, No Potom to je to ozaj, opäť sa vraciam k tej otázke pôvodnej, že kto bol na čele vlád a opäť no, čaká, sa vraciame k smeru. Čiže pán Korčok, poďme teda aj pri vás na tú sociálnu oblasť. Vy chcete doniesť ľuďom prácu domov, otvárať uh -huh. dvere pre našich podnikateľov, ale aj regióny a ukázať projekty, ktoré chcete urobiť na východe Slovenska. Ako konkrétne toto z pozície uh -huh. prezidenta povedzte konkrétne uh -huh. kroky, keď tu 10 ročia hovoríme o zaostalých regiónoch. Mm -hmm. Poviem. Tak jen odpovím, jo. Zaměstnovatel dostane za čas výplaty a bude hradit stát a to první 6 mesiacov. Ja. Takže to je ponuka k tomu, aby zůstali, eh, zůstali vystudovaní um, jako Slováci aspoň nejakú dobu na Slovensku. Jo. Toto je docela, to, je docela, chytré, rozumiem. <kým> Takže bohu to je to jako nějaká ulova na daních, ale Zbytek nie, no. No tam teda potom akorát problém je v tom, že to, sa to zase zaplatíte všechno vy tohle, že. To bude strašne veľká jako rána do rozpočtu. Tam bude potom aj taká podmienka, určite ono toto už raz bolo, myslím, že 6 mesiacov v hradí štát, ale potom budú musieť ešte 6 mesiacov stať ďalej zamestnaní. Vieš, nejak to tam bude zakombinované, aby aj niečo vrátili naspäť. Jo. Ja. Že nie, že po 6 mesiacoch ho vyhodia a dovidenia, hej. Zase ta dobrý argument je v tom, že pokud to spočítáš dobře, tak pravdepodobne spousta těch lidí bude zůstávat na Slovensku. A na základě toho, tak ty lidi ti odvádějí peníze do státní kasy, ako uh, jako buď ze zaměstnání nebo z podnikání, že jo. Takže tohle to možná nakonec je zase tak špatný, no. Problémy nastal v kde by teda Slováci se rozhodli, že budou rok pracovat na Slovensku, protože to pro ně je výhodný a pak zmizej. A to se klidně může stát, jo. Toto je taký potreba, potreba sa nad tým No. Môže to dopadnúť tak, že ich zamestnajú vo fabrikách napríklad. Vieš, záleží aj od toho, mm. aké pozície to budú. Jasne. Lebo ak to budú len ako pracovníci vo fabrike, tak fakt ostanú na 12 mesiacov a potom bajla, bajla, bajla dovidenia. Mm. <laughs> bajla, bajla. <Vzdľa> <laughs> a, tady to neslyšel. A takisto nechcem, viete, utekať od, od niektorých vecí, ktoré... Máš šest tisíc sú na to asi vedelať na cestu do Česka. Ja som to říkať nechtel. <laughs> ktoré sú mi dávané akoby za, za zodpovednosť. Áno, no, pán Pellegrini, bol som súčasťou vlády Igora Matoviča ako minister zahraničných vecí. Ukázal som okrem iného politický postoj aj v situácii, kedy z vlády bolo treba odísť, napriek tomu, že som mal ponuky v tej vláde zostať. To znamená, že nebol som prilepený do, do Bavoráku a do štátnej funkcie. A myslím si, že to je tiež niečo, čo, čo ľudia vidia a honorujú. Chcem povedať takisto k vláde Igorova, Igora Matoviča aj to, že ju považujem za nevyužitú príležitosť na jednej strane. Objektívnou situáciou bola, bol COVID, samozrejme vojna na Ukrajine, ale chcem vyzdihnúť veci, ktoré za Igora Matoviča napríklad fungovali a to je zahraničná politika, za ktorú som e, zodpovedal. Myslím si, že tá, tá, to, že ste tak posadnutí to vládou, je jeden jediný dôvod a to, že máte z Igora Matoviča veci, ktoré jednoducho zabezpečili a rozviazali ruky policie, máte strach. A musím povedať, musím povedať aj to, a to mám celkom zoštudované, že pokiaľ ide o celú sociálnu oblasť, tak za Igora Matoviča s problémami, ktoré boli aj vo vnútri koalície, sa urobili bezprecedentne dobré veci, za ktoré chcem vláde Igora Matoviča aj Eduarda Hegera poďakovať za občanov, ktorí túto sociálnu pomoc potrebujú. Pán Korš, dajte nejaký Laciva, odpočet, áno? keď ste aj, aj vyzývaní na to, aby ste urobili no, odpočet. Áno, no, tak dávam odpočet môjho trojročného pôsobenia. Bol som minister zahraničných vecí, boli tá vláda bola nevyužitá príležitosť v absolútne ťažkých podmienkach a dávam jej kredit za zahraničnú politiku a dávam jej kredit za úplne konkrétne veci, ktoré sa udiali v sociálnej oblasti. Teraz, čo Tým by som regionom... ja mohol áno, urobiť ako prezident? Predovšetkým, nechcel by som byť naozaj prezident, ktorý samozrejme má funkcia reprezentačné a ceremoniálne, ale vždy môže prezident Slovenskej republiky zobrať zo sebou do sveta a teda nielen predstaviteľov biznisu, ale napríklad aj regiónov otvárať dvere, jednoducho pre investorov a pomôcť vláde. To je napríklad ďalší príklad toho, kde by som ja ako prezident Slovenskej hmm. republiky e, spolupracoval s vládou Roberta Fica, lebo ta, to sám urobiť nemôžem. Ja mám 30-ročnú skúsenosť z toho, ako sa to robí, ale ja potrebujem štruktúry vlády, s ktorými ja veľmi rád urobím všetko preto, aby prišli investície, aby, aby sme viac do ekonomiky dostávali inovácie, aby sme urobili naozaj zásadné veci s ľudským kapitálom, aby sme napríklad pomohli na naše školy dostať špičkových profesorov zo, zo zahraničia. Napríklad to, aby sme pre rast ekonomiky urobili náš štát fungujúcim. Takže prezident, prezident Pajlacova, dobre sa pýtate, prezident nemá právomoci ani legislatívne, ani rozpočtové, aby toto zabezpečilo, ale prezident môže byť tým, ktorý tieto témy nejakým spôsobom reprezentuje, ktorý prináša do politiky a ktorý sa pýta vlády, spolupracujúc s vládou, ktoroukoľvek, že čo sa s týmto deje, akým spôsobom sa posúvame. Alebo napríklad aj zdravotnice a školce, ktoré mimochodom sú takisto veľmi dôležité. Pre to opäť otázka... No tak teďko promluvil ako prezident. Teda. Dusa zíram. Má to jediný problém a to je to, že to je totálne proti tomu jeho kampaňový heslu, že je proti vláde. protože tohle, to, teď teďko všechno, co říká, tak je spolupráce s vládou. Jo? A to je takový uh, jako trochu špatně uchopitelný. Já to samozřejmě pochopím. Jo? Otázka je, jak tohle to bude vnímat průměrný volič. <kým> Tej spolupráce, opäť je to otázka, keď hovoríte o tom návrate mozgov, o tom príleve investícií, je tu opäť otázka pri tej spolupráci s vládou aj tých financí, hej? Že, že bude na to potrebný, budete musieť kooperovať samozrejme. s tou vládou, že či Ale to, ja to dokážete. Ale ja som to trikrát povedal, samozrejme, že to dokážem. Veď ešte raz ja si z diplomácie beriem proste schopnosť spolupracovať, hľadať riešenia. To mne je priliepaný pánom Pelegrínim proste v tejto panike samozrejme konflikt a nejaké vyhrocovanie situácie. Nie. Ja hovorím jednoznačne, že keď vláda bude robiť dobré veci, a ja teraz chcem povedať ďalšiu vec, keď vláda bude robiť dokonca ťažké rozhodnutia, ktoré pre Slovensko sú nevyhnutné. Lebo viete, čo je ešte úlohou prezidenta, hovoriť pravdu. A tá pravda je taká, že Slovensko nejde dobrým smerom a pôjde tak ďalej, ak niektoré veci neopravíme. Budem stáť pri vláde, Ako keď, by sa, vláda rozhodne, keď sa vláda rozhodne urobiť ťažké veci. Bohužiaľ ich jednoducho v tejto chvíli nerobí, tak ja sa jednoducho postavím za to, aby sme občanom vysvetlili, že naša krajina hmm. bude naďalej stagnovať, ak niektoré veci zásadným spôsobom neopravíme. V akých prípadu, ja ak hovoríte teraz, spolupráce. že vláda toto nerobí, mm -hmm. uh, tie ťažké rozhodnutia, ak by prišli na váš stôl nejaké, nejaké uh, príspevky, čo sa týka sociálnej oblasti, nejaké takéto rozhodnutia, vy by ste sa k tomu ako postavili? Vetovali by ste takéto uh, návrhy zákonom, keď hovoríte ja o tom sa... o tej ťažkej ceste konsolidácie, ktorou treba. Čestne. Určite by som sa s vládou veľmi intenzívne rozprával o tom, aby som pochopil ja, lebo by som bol pripravený občanom vysvetľovať, ak by bolo treba na, napríklad robiť zložité opatrenia, ktoré Slovensko potrebuje. To nie je o tom, že by som ja využíval a priori právo veta. To nie je o tom, že my, my máme medzi sebou vojnu, keď prezident niečo, niečo vetuje alebo nie. Tu je jednoducho na mojej strane je ochota spolupracovať, ale nebudem mať stiahnuté uši. To chcem povedať rovno a no, dopredu. Jasne. Budem sa zastávať občanov v každej jednej situácii, Ďakujem kedy pekne. si myslím, že sa ich prezident zastať musí. Ďakujem pekne. Pán Pellegrini, poďme teda na zahraničnú politiku. Mm. Ako... Je to zaujímavé. No. Uh, tady jednoduše zlyháva jazyk. Spolupráce v tomto kontexte neznamená súhlas ze všim, ale spoločná práca na konkrétnym tématu. No jasne, jasne, jasne. Takhle. Je, ja, ja ti ja říkám, ako, že my to chápem, jenom teďko třeba tady prostě dám příklad. Nějaký volič Igora Matoviča si řekne, on říkal, že bude proti vládě. A teďko říká, že bude spolupracovat s vládou. R rozumíš, jo? že <kým> je vidět, že nemá úplně perfektní tu volební retoriku. Což to teda možná nakonec není zase tak špatně, protože uh, aspoň je vědět to, že je to ještě pořád částečky normální člověk. <kým> Taký taky potrebujem, že? Uh, môžeme, mm, mali by sa súčasné kompetencie v tomto smere nejakým spôsobom podľa vás meniť? Ne. Čo sa týka nejakých dojednávaní medzinárodných zmluv, reprezentácie Slovenska na samitoch v Európskej únii napríklad? Nemyslím. Krátka poznámka. Súhlasím s tým, čo hovorí pán, pán Korčok. Akurát, že ja už tú skúsenosť aj reálne mám. Ja som ako premiér aj vicepremiér viedol veľké delegácie aj obchodného charakteru, aj regionálneho do veľkých zemí, kde bolo potrebné otvárať Slovensku dvere. Má som tu čest organizovať podpísanie zmluv medzi vysokými školami, či už Silicon Valley alebo v Izraeli. Inovatívne fondy sme vytvárali, zaviedli sme inovatívnych diplomatov a tak ďalej. Takže ja s týmto reálnu skúsenosť mám, takže ja to nemusím ani nejakým spôsobom slubovať. Ja to reálne aj viem, aj som to robil. Maličká poznámka, pán Koršok. Viem, že vám napísali poradcovia, že máte spomínať slovo panika alebo niečo. Chcem vás uistiť, že ja ani moji kolegovia nie sme v žiadnej panike. Sme vo veľkom kľude, pretože vidíme, ako ľudia naďalej vyjadrujú na veľkú podporu a aj ďalší neúspešní kandidáti a ak tu má niekto paniku, možno, že si to vy, lebo ak vám to nevíde, možno neviete, čo nakoniec budete robiť. Ja o seba obavy nemám, ale verte, že urobíme všetko preto, aby sme boli v týchto voľbách úspešní a Vujete, naďa, sme, sme úplne, ja úplne v pohode. Vy ste celý život sedeli v štátnych Ma, limuzínach nejpráve. a za ťažké peniaze ste za najmy štátnych uh. peňazí žili v rezidenciách po celom svete a luxusne ste si tam fungovali, takže vy mne o limuzíne nerozprávajte ani nič. Rodinu, Neurážam, som povedal o vás. Do slova si včera letel s cukrovým na meeting. Jako fakt se bavit o tom luxusu je takový trochu diskutabilní. Ja, som povedal, povedal, povedal vám, že vy 30 rokov žijete na účet štátu, tak mne nerozprávajte o, o, To Ale vy ste povedali mne o limuzíne ja vám Pani, hovorím, že vy ste využívali hovoríte. rezidencie, nájmy a všetko bývanie zaplatené štát, čo ešte s veľkým platom. Nevíc, všetko čo toto prichádza z touto funkciou, ja takisto ako vy máte funkciu predsedu Prečo parlamentu, keď bol Ivan Korčok diplomat, poďme poďme k tej zahraničnej politike, aby sme mohli. Keď žil iba zo štátu a on si bude trápiť do mňa, čo bude so mnou a viete, čo bude vám pravím, budete štátne Máme dostatočné, máme dostatočné kompetencie a súpravené správne. A veľmi ma vyrušilo. Počas volebnej noci, keď je Mikuláš Durinda, hlavný podporovateľ Ivana Korčoka, teraz píše nejakú petíciu a vyzýva pani prezidentku Čaputovú aj budúceho prezidenta, ak ním bude Ivan Korčok, aby odobral predsedovi vlády právo zúčastňovať sa summitov a aby chodil ako prezident rozhodovať do Bruselu, čo s nami bude. Toto absolútne odmietam. Nikdy by som Fakt. s tým nesúhlasil. Výkonnú politiku robí vláda, premiér a parlamentná väčšina, ktorá má v legitimných demokratických voľbách väčšinu. Preto považujem aktuálne postavenie prezidenta a jeho právomoci v zahraničnej politike za dostatočné rešpektujúc, že prezident sa zúčastní ako najvyšší veliteľ e, ozbrojených síl Slovenskej republiky samitu NATO, tam to patrí, ale bežný výkon a hájenie záujmov Slovenska v Bruseli musí robiť predseda vlády a nie prezident, ktorý by tam nasluboval Boh vie čo a vláda by mala úplne iný názor. Ale na to, tam nie je potrebný Ty vláha, ono je to fakt pravdivý, tak to som překvapený teda. Uh, ja to pustím, jo. Ak, to máme ak, máme, kontext. ...čia na demokratické inštitúcie Slovenska a ničia jeho poveste v zahraničí na Ukrajine stoja na strane agresora, nie na strane obete. Ohrozujú tým aj bezpečnostné záujmy Slovenska. Demokratické inštitúcie by nemali tento vývoj iba glosovať a kritizovať. Ale všade tam, kde je to aj len trochu možné, mali by aj aktívne zasahovať. Občianskou petíciou chceme požiadať pani prezidentku Čaputovú, ale aj jej nástupcu, aby odobrali Robertovi Ficovi a jeho vláde poverenie, ktoré predchádzajúci prezidenti odovzdali minulým vládam, a to je dojednávať medzinárodné zmluvy a reprezentovať Slovensko na samitoch Európskej únie a iných medzinárodných fórach. Robert No, ja nesem politok. ja sa k tomuto nesem asi schopný erudovaný vyjádřit, ale príde mi to na první, že bude ako strašne špatný nápad tohle. Ja s tebou súhlasím. Hmm. Korčok aj by s tým povedal v jednej debate, že s tým nesúhlasí. A myslím, že aj v tých otázkach prezidentských to bolo. Ono, čo si robil. Mne ako zaráží, zaráží, že to, to řeknú curinda, jo. Ja to chápu, je to aj nejaký narativ antifico, rozumiem, chápu to, ale je, je pořád potřeba respektovat výsledky voleb. Jo? To zase neznamená, že by si teďko měl, <coughs> teďko měli jako zákon kvůli tomu, že uh, v křesle premiéra je Robert Fico. To je prostě blbost. Uh, to je strašně zvláštní. Do komentářů se na ani nebudu, ne? Jo, byla to velká chyba. Pojďme, pojďme dál nejaký legislatívny rámec Nie. na to, aby sa to menilo. To v podstate ja to je viac hovorím, menej o zvyklostiach. Ja, ja by som to nechal tak, to je o, tom, v o tom nastavení toho kon, ktorého konkrétneho prezidenta. Pán Korčok, vy sa ako na to pozeráte? A ste možno v kontakte pri tejto téme teda aj s bývalým premiérom Mikulášom Zurindom. Čo hovoríte na tú jeho iniciatívu, občianskú petíciu, teda požiadať prezidentku alebo jej nástupcu, aby boli odobraté vláde, odobraté to poverenie? aby ja na to bolo Ja na to nehovorím nič. Skôr um, Skôr pán Paregrini vlastne teraz hovorí e, to, že, že ono tá, ako to, tá panika až hysteria je na mieste, lebo pán, pán Zurinda, pokiaľ viem, je bežný občan v Slovenskej republiky, v politickej strane e, a on, keď niečo povie, tak ja nerozumiem, že prečo vy idete teraz do také vývrtky. On ma neriadi je isté, kto vás riadi, okrem iného aj v zahraničnej politike. tak ja povedzte, to... že to tak nikdy nebude a máme to vybavené. No, no, nie, ale ja reagujem na to. A povedzte, to... že to tak nikdy neurobíte. Ale ja. veď to, hneď to poviem, hmm. len ma a máme to vybavené. čiže mňa pán Zurinda neriadi, na rozdiel od toho, že pán Fico riadi vás. A to až tak. Ach, bože. A to až tak, že napríklad, keď on povie nehorázne veci, hej, smerom na Ukrajinu, napríklad to, že je tam vojna nie je v Kieve, tak jediné, na čo sa zmôžete, je poviete, že v Kieve je vlastne len vojna sem tam. Tak to je len na margo toho, že... Letajú tam rakety kde, ako Tanko, čo, Nič by som... A teraz, a teraz, a teraz, a teraz nemenil, tým. lebo plne súhlasím, podpisujem s tým, čo hovorí prax a čo povedal aj pán uh, Pelegrini, to znamená na samity Európskej únie patrí predseda vlády z jednoduchého dôvodu. On má pod sebou exekutívu a on má pod sebou vládu, ktorá Takže tu nemáte žiaden rozpor, v tom tomto žiadny. sa zhodnete. A rovnako žiadny. rozpor asi teda nebudete mať ty, ani pri tom... Ty bláco, teda komentář v tom četu. Zurinda nech ide na skoky do truhly už pomalu. Hele, ja, ja třeba rozumiem ako doslova dignímu slovu z toho, jo. Ale ako jedinému. <laughs> Jakože vůbec nechápu, bylo to slovenské tohle. Eh, dobře. Truhla je rakev. A, ah, dobrá. Je jako, že už je starý, že už nemá k tomu co říkat. Rozumím. Dobrý. A, ah, uh, to, to, by nebylo měním zákona. Prezident to může, protože původně včera a v Saru je toto pravomoc původně prezidentová a jenom deleguje na vládu a na ministerstvo zahraničních věcí. Ja, ja rozumím, rozumím. Takže, takže, to, co říká Zurinda, to, co říká Zurinda, tak vlastne dává částečný smysl. A je to potom jenom otázkou toho, jak to vnímají voliči. Že kdyby vlastne chtěli, tak sa môžu úplne v pohode to právo reprezentace vrátit zpátky prezidentovi. A je teda pravda to, že prezident nemá moc pravomocí na Slovensku, z, výkonu moc nemá. Výkonu moc nemá. Tak by, to, tak, tak by ta reprezentativní, uh, reprezentativní hodnota mohla být dobrá. A zase by to trochu jako uvolnilo, uh, uvolnilo z pozice jako premiéra. <kým> posielanie vojakov na Ukrajinu. Mne sa teda zdá, že sa obaja v tom zhodujete, len rozdiel je v tom narratíve e, niektorých ministrov, hlasu SD. E, napríklad minister Matušute Eštok hovorí o Ivanovi Korčokovi, že chce chodiť do Bruselu, aby mohol vyjednávať o nelegálnej migrácii, o vyslaní vojakov na Ukrajinu alebo o tom, či e, tu budeme zavadzať progresívne zverstva. Čiže, ah. čiže ako to teda pani, ako, ako to vnímate, to posielanie vojakov, mám, teda, o ktorom teda prezident tiež nerozhoduje? Ale prezident, keď je súčasťou nášho predsa politického systému, tak má právo sa k tomu vyjadriť. Prezident je veliteľom, najvyšším veliteľom ozbrojených síl Slovenskej republiky. Nedá sa obísť, ani keď by si vláda a parlament mysleli, že chcú takýto krok urobiť, čo ja garantujem, že naša vládna koalícia, ani ja osobne by som to nikdy, nikdy nedopustil. Ale viete, my sme tu už mali prezidentku, ktorá v predvolebnej diskusii dokonca povedala, že ona takú žiadnu zmluvu americkú nepodpíše. To, to teraz som niekde videl a potom, keď bola prezidentkou, tak salto mortále, ešte aj keď sme ju žiadali, aby ju dala predsa len posúdiť ústavnému súdu, tak ju podpisala za 24 hodín. Takže... Pelé, ty si prohlásil pred volbama loni, že nepúdej s Ficem. Kdo tady dělá salto mortále? Já se omlouvám za zvýšení hlasu, ale už to mám taky plný zuby to poslouchat. Do hajzlu. To je pořád okolo tohle. Že, viete, tu dnes nemôžete veriť e, úplne všetkému, čo povie aj tu protikandidát, pretože nakoniec pôjde za pánom Pavlom, ktorý ako bývalý generál by rád bojoval, alebo pôjde za Macronom, ktorý mu povie, počúvaj sem Ivan, ale vieš, my by sme potrebovali, tých vojakov tam, tak skús to presvedčiť doma, lebo aby sme neboli my sami Francúzi sami v tom. tak to ja, ja, viem, ako sa on zachová. Čiže vám ja nestačí to, že keď niekdy. to on teraz popiera. A kto teda to dá, pán ale ktor, popiera, ale on už toho popravil veľmi veľa. Lebo prečo dvoma, ja dvoma, dvoma, dvoma týždňami protiváho vláde, teraz už je spolupracuje s vládou. No Pre tým protesty, hmm. teraz už spája nás všetkých, už nás objíma, už nás miluje. Viete, no takto za dva týždne, ako zistil, čo vy ukázali prieskumy, že to inak sa mení. Viete, ja som srdcom sociálny demokrat od narodenia a sociálnym demokratom aj zomriem. Takže pre mňa je jasné myslenie, že na prvom mieste je človek, občan tejto krajiny, ktorý tu žije, Slovensko, naša vlast a ja sa tam nemám kde pomýliť a môže mi tu hocikto rozprávať, či som niekedy povedal tak alebo onak. Častokrát nakoniec prišlo na moje slova. Hoď ten moment sa teda zdá čo... No, Hance. Tak presne toto, čo má teraz Pele ako monológ, beží ako short na TikToku. Hej, len tak ako. A má to stovky zdielaných zatiaľ. Hej, to, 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 celý tento jeho monológ, čo tu teraz narozprával. Mm -hmm. no, ja som zvedavý, čo k tomu Korčak povie. No, nemám čo. No. Čo sa týka posielania vojakov na Ukrajinu. Radši. Ten je úplne jednoznačný. Opakujem, som proti tomu, ak by kohokoľvek napadlo posielať slovenských vojakov a vojačky na Ukrajinu. Len pripomínam to, že... Aliancia nie je vo vojne s Ruskom, aliancia je obranná, to znamená, že bráni vlastné územia a teda o nasadení môžeme hovoriť tak v rámci v rámci aliancie som proti tomu, aby boli vysielani na Ukrajinu. A viete, pán Pelegrini, to, to, vy síce tak akože pekne hovoríte, ale vy sa nechcete od toho šutá ešte náhodou vyštancovať toto, čo o mne rozpráva? Nechcete sa od toho? Iš, to, mňa, to je dobrá príležitosť. Vy ste, <coughs> hovoríte, slobodný politik, a keď toto narozprávajú títo vaši, viete, že mňa sa to osobne dotýka. Viete, I Idete prečo? sa stretnúť s Igorom Matovičom? Vy? Idete sa stretnúť s Igorom Samozrejme. Matovičom a žiadať Samozrejme. za to všetko, čo on porozprával, ale, aké, aké pováža a ľudí, aby sa od neho nedete distancovať, ale, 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 ale jeho ja hlasy sú vám ale dobré. Ja som, tak ja ja som, vy mne tu nerozprávajte, čo ja mám hovoriť na môjho ministra. Dobre, takže vy sa od v tých klamstvách, ktoré šíri o mňa. Viete čo, zase sa ma to dotýka osobne, pretože keď, te, keď vy na jednej strane rozprávate o pokoji a šírite proste ten, túto, túto lásku a idylu, ale máte plné ústa vojny. Idú tak ďaleko tí vaši, uh, tí vaši propagátori a youtuberi, že mňa sa to osobne dotýka. Viete, že ja mám dvoch synov. Vy si myslíte, vy si myslíte že ja jednoducho sa neviem vcítiť do, do, do mysle, do, do, do role, do citu e, jedného rodiča, ktorý si absolútne nevie predstaviť, že by tu vznikla takáto situácia, ktorá jednoducho ani nevznikne. Tak ja vás veľmi prosím, už keď sa nedokážete od vlastných distancovať, nechajte to tak, občanom a občankám Slovenskej republiky hovorím jednoznačne. Že som, že som, proti tomu. A keď ste... Jako víte co, ja sa tady za děláte s srandu, že ja ako Čech kavrú slovenský voloby, ale to je proste, kde bych fakt poslúchal Babiše. Před stejdnem, tak Babiš řešil přesně to kompro na Lipavskýho, že chtěl vidět, jestli má děti, že se ho chtěl zeptat, jestli by poslala svoje děti na Ukrajinu. Tady jsme zase zpátky úplně v té stejné situaci v Bledě Modrem. Proste ten je neuvěřitelný. Mne by vážne zajímalo, kdo kto Pelému dělá marketing. To je, to je strašne zvláštne, lebo počúvate. Ja. Opäť spomenuli, lebo to vám strašne leží v zuboch, e, pani prezidentka, a tú obranu zmluvu. Tak ja vám len chcem opäť to pripomenúť, pán predseda, kvôli vašej podpore e, DCA, teda Slovensko-Americké obrané zmluve ste sa dostali mm. do Bieleho domu. To Bol to veľmi silný argument, ktorý som použil na základe vašej inštrukcie. A ja, a ja si myslím, že je dobre, dobré, že ste boli v Bielom dome, dostal som vás tam. Však to je jedna pravda. Ale prosím vás, nechajte tieto, nechajte tieto veci na pokoji, Preš, prestante šíriť naozaj strach, lebo toto je to jediné, čo robíte od prvej minúty po zverejnení výsledkov. Viete, čo? A viete, vy ste povedali ešte niečo o prieskumoch a, a to, že ja tu mám niečo napísané mm. vedľa, ale tie prieskumy sa kompletne mýlili. Prečo by som sa ja mal radiť prieskumami. Neboli, neboli Vy úplne rovnaké všetky favori... prieskumy. Ani, my sme mali zálejim, prieskum, zálejim. ktorý teda favorizoval vás, ale nebudeme sa teraz o tom to rozprávať. Pre. Pána Pelegrini, chcete reagovať na to, keď hovoríte Nie. O, o nejakých ja klamstvách? Napríklad na to, Nie. Viete ešte čo, ja napríklad, ja napríklad nevyplakávam, čo všetko si ráno musím cez deň prečítať na všetkých kanáloch, instagramoch, dokonca v denníkoch ven, ktoré už sú automaticky len hlasnou trubou a, pána Korčoka, ktoré mi tam dennodenne robia karikatúry, nehovoriac už o, o stránkach e, takých tých satirických, ktoré každý deň dajú 5 statusov len a len na mňa, ja nevyplakávam. Ja som naučený, že keď sa ide do boja, tak jednoducho aj triesky frkajú. Mňa otec s, e, s mamou naučili, že keď bojuješ, tak musíš bojovať s otcťou. A jednoducho nech sa páči, keď si niekto o, takto ja podľa nám Tak ja nebudem... No. Ja som sa... Ja sa musel podívať na Zomry, jestli sa toho všimli. Pretože na to bude určite reakce. Schválne. <laughs> jako... To zaměření, to jejich zaměření je, je, je jako i očividný, ale musíme to všichni přiznat to, že to je aspoň jako extrémně vtipný. Jo, jako jestli Slováci něco umějí, tak je to politický humor. Tak je teda ta pravda, tak je to ta pravda, že to vám zbývá, jo? <koh> V tohle situaci sa nebudem stiažovať, že kto o mne čo píše a kto o mne čo hovorí. Ale je je, je faktom to, čo hovoril to pan, pán Korčok, že aj, aj váš druhý žiť. ministra, Erik Tomáš, hovorí o tom, že a... Ivan Korčok je ochotný zatiahnuť Slovensko do vojny, čiže to je narratív, je to na mieste sa je na to, to pýtať Je to narratív a oni hovoria úplne iné narratívy, ktoré aj ja čo, to budem, nehovoril, nehovoril, sa stavanie, čo? Je to ešte raz, ja nebudem vyplakávať na to, kto tu čo porobil. Ja nie som ani utlocitný ja som sa naučil, že v politike musíte niekedy znieť aj veci, ktoré sú hranou slušnosti. A, a musím to prežiť, aj keď už sa ukazuje, že niektorí ľudia sú schopní za to. Aby dostali svojho kandidáta do kresla bravne. urobiť hocičo. A ja sa osobne takouto cestou nikdy, nikdy nevydám. V poriadku. Páni, uh, máte pán Peter Pellegrini 3 minúty 48 sekúnd a Ivan Korčok 3 minúty 20 sekúnd. Uh, pán Korčok, teda, aby sme uzavrali tú zahraničnú politiku, uh, ako by ste z tej pozície hlavy štátu prispeli k mieru na Ukrajine? Uh, nebude sa naozaj ten Kau. konflikt skutočne len prehlbovať, ak sa dá, nezačnú čím skôr rokovania o mieri, sa na to pozerajte. Rokovanie o... Ivan, prosím, neposer to. Ah, poď, púšť mi ho. sa koukať. Miery sa môžu začať zajtra. Základný predpoklad je, aby uh, mier chcel uh, agresor, to znamená Ruská federácia. Ja len citujem vyjadrenie samotného prezidenta Ruskej federácie uh, Vladimíra Putina z troch týždňov, ktorý v tom takom veľmi známom interviu pre amerického, amerického, redaktora povedal, citujem, nenastala tá chvíľa, aby sme začali rokovať o miery, hovorí Vladimír Putin, pretože ciele ruskej vojny na Ukrajine nie sú dosiahnuteľné. Ak toto zoberieme do úvahy, tak potom na mieste je otázka, že čo vlastne myslia tým mierom, do ktorého tlačia Ukrajincov práve tí, ktorí Uh, proste chcú, aby Ukrajina jednoducho kapitulovala. Toto je ten postoj, ktorý prezentuje aj proti kandidát Peter, uh, Peter Pellegrini. To je tá otočka, ktorú urobilo spred večera. Čo no, by ste ja konkrétne hovorím... urobili z pozície prezidenta? V tej Pozrite tave. sa, určite, určite by so mnou nebolo absolútne absolútne žiadnych pochyb o tom, kde Slovensko patrí v, v tomto konflikte. To znamená, že my stojíme na strane slobodného sveta, ktorý nesmie dopustiť jednu jedinú vec aby o miery nerozhodli samotní Ukrajinci, aby oni povedali, čo je tá cena, ktorú sú ochotní zaplatiť. A jednoducho, ako prezident Slovenskej republiky by som oveľa viac, oveľa viac vysvetloval tieto súvislosti občanom Slovenskej republiky. Reálne chcem povedať, Čiže to reálne, reálne chcem povedať, že nie je v rukách jednoducho žiadneho politika na Slovensku teraz urobiť Takú iniciatívu, ktorá, ktorá zajtra zabezpečí mier. Nič si neželám viac ako mier. Takisto beriem veľmi osobne to, ako celá propagandistická mašinéria mne podsúva, že chcem niečo iné ako mier. Chcem mier, ale, ale tu ide o základné veci životného záujmu Slovenskej republiky. Hranice sa nesmú prepisovať. Silo, kto tomuto ustupuje. je proti životnému ďakujem záujmu. Ďakujem pekne, Slovenske. pán Pelegrini. Rovnaká otázka, ako sa vy na to pozrieť? správna odpoveď myslím si, že tam není potřeba o tom jako nějak spekulovat, no. Já jsem rád, já jsem rád, že tu máme lidi, kteří to chápou a kteří jsou ochotní do toho jít. A jsem sklamaný z toho, že tu existuje skupina lidí, který třeba mají problémy, když se o tom stejném mluví v gaze. Jo, že z nějakého jakoby zajímavého spektra tak lidi nejsou schopní moc jako pochopit, že ty konflikty jsou každý trochu jiný a že to není takhle uh, je to v rukách aj slovenského prezidenta otvárať takéto témy? Je. Ako k tomu môžete prispieť? A ešte k tej vojne, keď už teda furca len uh, čudujeme, že prečo o niekom hovoríme, že teda... Prečo mi teda ukazujete tle ruky? Prosím vás, stáhnete si všichni ten eddo na emoty. Než je z toho jebne normálne. Vlastne to sú tie YouTube diváci. Moc. Širým by si pomôžem Všem. To zvládneš. To je veľká holka. Preferuje viac vojnu ako mier. Pán Kočok povedal? Pomáhame a budeme pomáhať vojenským vybavením v Ukrajine. Do nemoty. Na tú tragédiu, ktorá je v pásme Gazi, ja ju považujem za legitimnú. To sú jeho vyjadrenia, takže tí ľudia majú reálne obavu, že on jednoducho k vojne pristupuje tak. A nejdem už dozadu, lebo to sú už... je minulosť, ale kto si pamätá, si pamätá aj Irak, aj iné no, žiát, vojenské je veci. Poďalšie, po áno. O čo nám má ísť v prvom rade? Ak hovoríme o miery, ja hovorím o tom, že okamžite zastaviť palbu. Ide nám o to, aby aj počas tohto vysielania nezomrel zase nejaký vojak. To je jedno, na ktorej strane, alebo nedaj Bože civilista. Veď sa tam zabíjajú každý jeden deň. Ako to každý ale dosiahnuť, keď ruská strana agresor... Treba sa o to pokúsiť, pretože ja nehovorím, či... že mierom sa hneď vyrieši tento problém, ale zastavením... Ja neviem, by to je tak strašne ťažké říct ten pravdu a to je to, že tam tí lidi sa budú zabíjet, dokud agresor neustoupí. Jako ja neviem, posteja, kde sa jako stalo to, že je sprostý slovo sa o tom hlabavit že taková je realita, že taková je válka? Proste, kde kde sa stalo to, že sme všichni takový posraní sa o tom normálne bavieť? ...palby A pozastavením toho boju. No, ale zastaviť toho... palbu musí byť ochotné Rusko. Ale treba sa o to pokúsiť, ale treba si povedať z obidvoch strán. A sedel už niekto navzájom spolu, už sa niekto pokúsil dať za jeden stôl Rusko a Ukrajinu a povedať si, dobre, od zajtra nebojujeme a ideme skúsiť hľadať riešenie, ktoré možno budú trvať rok, 2, 3, aj 10, aj, aj medzi Severnou a Južnou Koreou. Áno, už sa to pokusila spústa Je e, demilitarizovaná zóna, ve tam by pomaly bola hrozila tretia svetová vojna, keď sa do toho konfliktu začala pozerať Čína, Rusko, Spojené štáty, tak sa to vyriešilo tak, áno, je to nedoriešené, ale sa tam minimálne nezabíjajú. Rovnako 60 rokov chránime hranicu medzi e, Severným Cyprom a Južným. A tam sa jednoducho takisto došlo k invázii, zabíjali sa ľudia navzájom, ale dnes sú tam jednotky OSN, dokonca slovenská jednotka stráži tam ten pokoj, ale ľudia sa nezabíjajú. Takže to je náš aj môj pohľad na veci, aby aj na fórach ostatných medzinárodných, kde sa len dá apelovať na zastavenie palby a potom začať rokovať. Počas toho, ako sa zabíjate navzájom, neexistuje, že niekto môže začať rokovať o miery. A na toto vyzýva aj pápež, ktorého ešte niektorí sú schopní aj dehonestovať, že čo rozpráva je to rozvadený človek a opakujem ešte raz, mne sú pre mňa vážnejšie a závežnejšie slova pápeža ako Emanuela Macrona, ktorý tam chce poslať. Vy, teda jednoznačne, pán Ne, ja to tak budu klidně papeže dohonestovat úplně bez problémů, protože to je prostě pitomej chcimír. Ano, řekl jsem to. V je, kdy papež prohlásil to poprvé tak, že má Ukrajina vyvěsit bílou vlajku, tak až se potom nediví, že ho lidi kritizují. Já to chápu, že on to myslel jinak, on se pak opravil a on a mluvil o tom, že je potřeba zahájit mírový e, jednání, což je pochopitelný, Protože samozrejme papiš má byť ten nositeľ míru. Jakože z jeho pozice to chápu, jo. Ale zatracenie práce, tak ako když už říkáš takovýhle veci, tak je potreba sa podívať na všechny strany, že jo. <kým> Dám dovetok. Dej. Ja mám pocit, že všetci voliči hlasu a smeru a možno aj Danka a Harabína nepočúvajú, čo hovorí Putin. Že oni to absolútne ignorujú. Že on povie, že nedosiahli sme vojenské ciele, Že on povie, že nepriateľi pre, nie pre nás sú Česi a Slováci a podobne. Že proste oni absolútne ignorujú to, čo Putin hovorí. No oni ignorujú, to zase im nehodí. A tak ako zase, mm. buďme férvi, to sa deje ze všech stran. No. Nieko, mm, to je tiež pravda. No. To, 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 to proste zase tak je, jo. A opravdu si myslí, že má Ukrajina vytlačiť Ruskú federáciu. No, oni musí. Ale nestojí to akorát na nich naštěstí. Naštěstí proti Rusku stojí celá Európa. Európa strong zatím. Až keď to bude hodně zajímavý do budoucna. Vítajte tu vojenskú podporu Ukrajiny, na druhej strane však nemáte problém s predajom zbraní, s tým komerčným na Ukrajinu. Uh, toto je v poriadku? Jedno je politické a vládne rozhodnutie a iné je, čo sa deje v rámci výroby. Pretože to nie sú kontrakty, ktoré sú priamo s Ukrajinou. U nás si objednáva muníciu, aj, aj väčšie firmy, ktoré sú len nejakým pre, prevodníkom medzi tým a my priamo nedodávame. Ale my sme to povedali veľmi jasne aj pred voľbami. Aj teraz my neotáčame. My sme povedali vláda z vlastných zásob a z vlastných rozhodnutí už nebude jednoducho smrťacimi zbraniami zásobovať Ukrajinu. Komerčné dodávky necháme dobehnúť tak, ako sú podpísané. Čiže to smeruje v tomto prípade na Ukrajinu, spôsobom. tak to je Ale to už je potom politické rozhodnutie niekoho iného, že ich tam posiela, ale Slovenská republika politicky nebude sa podielať na tom, aby sme podporovali tie masívne manévre, ktoré tu prezentuje Emmanuel Macron a ďalší na čele s Českou republikou. Uh, páni... Do záveru nám zostáva pán Peter Pellegrini má minútu a 5 sekúnd a pán Ivan Korčok minútu 23 sekúnd. Ach, ja. uh, poďme sa pozrieť ešte aspoň čiastočne na tú kampaň. Tak ja teraz zastavím, prečtu. Uh, jak když na to nemají sílu a ani lidi a Rusko je pomalu válce, je bohužiaľ zašiel nech strát na obou stranách. Ale není to úplne pravda tohle. My sme dneska dělali update z války na Ukrajine a skutečně to není tak jednoduchý. A ten narrativ, že Rusové vyhrávají na všech frontách, je, je lež. Jo, to, tohle, je, tohle, je, naprostá lež. Je to, je to pořád tam a zpátky. Pořád to nevypadá tak, že by teď Rusové prolomili nějakou frontu a šli si třeba po Oděsu. To prostě není pravda. Já neříkám, že to tak nemůže dopadnout jako za pár týdnů, ale teď to tak není. Jo. <hým> je pred druhým kolom, ako, ak, ktorá nás čaká. Uh... Ankorčok, vy ste v rebríčku Transparency International, ktorá teda sledovala transparentnosť kampane, uspeli. V čase posudzovania ste minuli 418 tisíc. Vďaka transparentnosti to celé vedeli verejne skontrolovať. Na druhej strane ste nezodpovedali mi na niektoré otázky ohľadom toho, akú, aké nehnuteľnosti vlastníte. Čiže v tomto to nevnímala tá. Nehnuteľnosť je ne, ne, Yeah. Transparenci úplne rúži, rúžovo, aj čo sa týka nejakého sídla vašej firmy. Ako mm -hmm. budete v budúcnosti pristupovať mm -hmm. k transparentnosti a k otázkam médií ohľadom aj mimo vládok ohľadom vášho majetku? Toto bude posledná otázka? Mm, uvidíme, ako to stihneme. No za 1.21 to bude veľmi ťažké. Čo ide moje to Išiel teraz o pár sekúnd... My, poprosím my pár teda, poprosím naši, tam režiu, aby sme si vrátili čas. Ešte, ešte v podstate ani pán Korčov nezačal rozprávať, takže... Dobre. Dobre, tak, čiže... Ja len 16 sekúnd využijem na to, aby som povedal, že pán Pellegrini klame, hrubo klame, keď hovorí, že, Slovenska, že sú zo Slovenska vyvážané zbranie nie s politickým súhlasom. Ak by to tak bolo, pán Pellegrini, tak máte bordel vo vývoze zbraní, hey. lebo ani náboj, ani na oh. nie je zo Slovenska vyvezené bez politického vlády. súhlasu. Ja viem, o čom to hovorím, je pretože ja viem, o čom to hovoríte. Prečo pretože, pod každou, jednou licenciou, ktorú vydávate, no, štátna ale pečiatka nie je to Za 500 miliónov. že ministerstvo hospodárstva, ak Ministerstvo hospodárstva je politický orgán, za 500 miliónov ste vyviezli. Pokiaľ ide o Transparency International, vyhodnotila transparentnosť mojej kampane najvyššie spomedzi všetkých kandidátov. To je jedna vec. Druhá vec. Všetky veci, ktoré sú okolo mojich osobných majetkových pomerov, sú dávno dohľada, dohľadané. Dostal som niekoľko previerok PT, ale poviem aj tu celkom jednoznačne vlastním dve nehnuteľnosti. Nie je pravdou, že na jednu z nehnuteľností nemám hypotéku, lebo mám na ňu hypotéku. Je pravdou to, že e, moja manželka mala živnosť pred xx e, rokmi a všetky veci, ktoré, e, ktoré by mali kohokoľvek zaujímať na druhý deň alebo na tretí deň kedykoľvek, pokiaľ by som uspel ako prezident, samozrejme doložím. Nevedel som v tejto chvíli naozaj z časového hľadiska uh, tieto veci, ktoré vám čestne hovorím, mám hypotéku, ktorá bola v výške 300, 238 tisíc, splácame ju 15 rokov, budeme splácať ďalších 10 rokov. Takže pán moje pán Korčok, už sme v závere, jasné. práve mi, dostávam pokyn z režie, že už sme teda v závere, takže to bol, to bol váš uh, vyčerpaný čas a pán Petel, Peter Pellegrini, minúta 4 sekundy. Uh, rovnaká otázka, alebo teda podobná. Transparentnosť nie je vašou silnou stránkou, aspoň teda podľa tohto zhodnotenia Transparency International. Mm. Uh, máte najmenej transparentnú kampaň. Mm. Uh, chcel, uh, ale ja to teda... teda nie, nie, nie to je, oni tam sledovali, v podstate dá sa to doložiť. Nemáte ten účet otvorený, vy to chcete všetko zdokladovať až po uh, druhom kole prezidentských volieb. Uh, chýbali tam výdavky na billboardy a tak ďalej. Je tam tých výčitiek skutočne uh, mnoho. Prečo ste sa takto rozhodli, a prečo ten volič nemá právo vedieť, koľko peňazí ste na kampaň minulý? A veď on to presne bude vidieť, len neviem, čo to splietá transparencia International, že viete agentúra, ktorá robí kampaň nám, nám ju robila aj počas veľkej parlamentnej kampane a tak ďalej. A jednoducho má asi podmienky, kedy nemusíte zaplatiť na druhý deň faktúru. A ja nemôžem predsa z transparentného sú zaplatiť za niečo, za čo mi ešte neprišla faktúra. Takže obviňovať ma z toho, že som no, Ale nemýmul... zrejme už teraz v tomto čase Ale... tie faktúry máte. Ale ja, ja ešte zbytby... A keď napriedu... pán, pán Korčuk, Vy keď máte... Už, máte... Ja môžem... ja nemám, pretože ja mám už... 60, možno dňové, máme 60 dňové splatnosti a ja neviem aké. ja, a ja nemôžem to... predsa zaplatiť niečo, na čo nemám faktúru. A keď faktúry prídu, tak to uvidíte, ja takto nás isto molestovali, aj keď sme mali veľkú parlamentnú kampaň, nakoniec sa zistilo, že všetko bolo v poriadku, garantujem vám, aj teraz je to úplne všetko tak, ako má byť. To aj osobné, či to akurát, ale my si to akurát, ale to akurát, tie veci tak... dohľadateľné, teraz ste zvolili ale iný prístup a budú aj teraz budú. Ale nie, na transparentnom účte všetky výdavky sú online vtedy, keď sa stanú, ale sa ešte nestali, tak ako ich môžem jednoducho vykázať, keď som ešte neplatil. Ešte podobná, máte posledných uh, 12 sekúnd, aspoň teda možno jednou, dvomi vetami, ako stihnete. Podobná otázka, ako prišla pána, pánovi Korčokovi, čo sa týka uh, vašich majetkov, tam tiež v minulosti boli nejaké uh, podozrenia, odkiaľ prišli, ako prišli. Boli, ale už nie sú. Bolo čiže to tak čiže podrobne toto, vysvetlené. Ako že... to budete do budúcna možno aj pri otázkach médií a mimo vládok, ako to budete nič. zdôvodňovať? Ja už nemám čo zdôvodňovať, ja som bol jediný premiér, ktorý na výbore ukázal všetko od, od začiatku podnikania a končím tým, že ako náhle nadobudnem nový majetok, tak ho riadne v majetkovom priznaní, tak ako nám ukladá zákon s verejním. To Ďakujem je pekne. Posledná sekunda už asi aj uplynula. Ďakujem pekne. Za to. Ďakujem pekne. Toľko Peter Pellegrini, predseda strany HZSD wow. a zároveň aj parlamentu. Vďaka. E, môžem. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie. A taktiež bývalý minister Vdech. zahraničných vecí, diplomat Ivon, Ivan Korčok. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie. Pokojný deň a veľkonočné sviatky žela Karolina Lacová. Oh, to je ročný, Tak, tak ťa, Hance. Uh, ona to tam nespomenula, ale myslím, že Korčok má zhodnotenú transparentnosť na 90% a Pelegrini na 20%. Je až takhle šilný to je. On napríklad tie všetky billboardy, čo sú po Slovensku, ešte stále nemá zaplatené. Lebo vraví, že od februára mu neposlali faktúru. Hej, u nás sa robí všetko zadarmenko. To mm -hmm. <laughs> uh, no, je nejaký obrovský poď... rozdiel. Poďme, poďme nejak zhodnotiť túhle debatu. Jo. Um... Ja, první teda, co bych jako jenom rád řekl teďko, tak prosím vás všichni si užijte velikonoce. Nenechte si skaziť svátky politikou. E, myslím, že by to bylo jako strašne strašně e, smutný. Jo, jako e, podobně jako politika, tak všechno má svůj jako prostor a čas. Jo. A e, my se potom uvidíme, ja budu teďko jako, my se pak samozřejmě uvidíme u dalších debat s tím, že v úterý tak je Markíza a ve středu tak teda má být ještě RTVS a pak je moratorium a pak už jsou volby. S tím, že a k, k, k tématické debatě. Já se teda myslím, že tuhle tu debatu Koročok velice silně vyhrál. Nicméně je možný, že ten agresivní přístup, který dneska ukázal, tak mu voliče, některý voliče, voliče um, sebere. Jože. že bude bude zajímavý vidět to, jak se tohle nakonec i, i, i jako projeví do těch voleb a jestli to bude mít nějaký jako reálny dopad. Ale jako je teda pravda to, že vytáhnul strašně moc věcí, které, který bylo potřeba vytáhnout. Bavili jsme se o spoustě dost jako složitých témat a myslím si, myslím si, že tohle tohle panu Kočokovi ultimátně jako pomůže a lidi, ktorí prostě volají Pelegrínyho, tak ho prostě volají uh, s, um, s tím, že strašne s tím, že strašně špatně bude teďko Pelé tu ztrátu, kterou má z prvního kola dohánět, pokud se nestane nějaká strašlivá prostě věc uh, v, v dalším jako týdnu, jak jsme se třeba bavili. Takže Kdyby třeba uh, pan Korčok vytáhnul teďko něco strašně agresivního během uh, Velké noci, tak by mu to podle uškodilo. A myslím si, myslím si, že tohle je přesně ten poslední čas, kdy to je, jako má smysl udělat. A pak se, pak se uvidí, uh, pak se uvidí, pak se uvidí, jak to vypadá dál. Tak, názor mi řekněte, čata. Nechtieme sa někdy i skutečnýho politologa na stream. Ja tu politology mám. Třeba ty je politolog. I to je tady každý týden na streamu. Adam taky. Uh, jak to vnímaš, ty, Hantře? Ja si myslím, že Korčok to argumentačne ustal, že to, že to bolo celkom dobre z jeho strany. No. A mňa presvedčil viac ako Pelegrini, ale tak ja som to už povedal x krát. Ja nie som, nie no, som nestraný v tomto smere, ale ja Pelegrinu proste neverím. Už od volieb, už, no, už dlho. Jo, tak, nič. takhle nebyla to, ne, nebyla jako debata. Jo. Jako, Pe Pele tam měl fakt pár jako dosť dobrých pointů. Uh, akorát prostě z jeho pozice se to strašně špatně, a uh, strašně špatně prodáváno. Mňa, mňa, mrzí to, že on sa tvári, ako keby tri roky tu bola Matovičová vláda a predtým 8 rokov tu nebol nikto, proste vzducho prázdno. Že oni sú ako nováčikovia teraz. Hej, mňa fascinuje napríklad to, že voliči nevidia to, že Matúš Šutaj Eštok okay. robí politickú kampaň, čo je minister vnútra, ktorý má dohliadať na financovanie politickej kampane a on sám robí platenú politickú kampaň pre Pelegrínyho. Ešte to, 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 takéto nezmyselné veci sa u nás dejú. Mm. No. Je, to, je to težký, no. Je to težký. No. Tak, uh, názory čo to je, ešte nejaké, jesto máme. Slováce se mají rádi emoce, toto môže může pomôcť. pomoct. Jo, to, to tak klidně jako může být. Mladým lidem, já ja jsem konkrétně student vysoké školy a dostal jsem 9000 euro stipendia od státu, aby jsem tady zůstal, jinak bych, šel, jinak bych šel do Česka. No tak to je hodně silný stipendium teda. Pokud to je pravdivý, tak to je teda hodně drahý, ale zase je pravda, že toto sa se může vyplatit, no zajímavý. Ok, výborně. To je za tři roky? No ja, ja to chápu ale i tak to je samozrejme spousta peněz. Tak, co pak to je? Má ešte ješ, zomry za, za, za debatní memy. Ukažte sa. Hm. Pokora by měla byť politikově nejbližší. Dobre, že to hovoříte vy. Rozumiem. Pelegrini ho dobre poznám, z československých rokovaní. Kdo se ptal na tvoj názor? S kým si myslíš, že paseš krávy? Petra Pelegrini, ho dobre poznám z Československé. Zase, sa kámo fakt videl, že to je môj alert, ty <coughs> Našte si to alert, už je pryč. <coughs> v pořádku. No, co k tomu, co k tomu říct? Jo, to, tohle, tohle bych řekl, že je ten poslední zásadní mem. Ano. Je, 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 je pravda, je pravda, že tohle je přesně jedna z tých věcí, která ty volby může rozhodnout, no. Bláho. Okej. Okay. Budu se, budu se těšit na ty debaty, no. Na, na ten zbytek. Fakt jsem zvědavý, fakt jsem zvědavý, kam se toto to pohne a jestli vůbec někam, to teda.